Dobrý deň, ďakujem. Už je to, ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Vážení poslanci mestského zastupiteľstva, vážení hostia, na základe paragrafu 13 odsek 4 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení z neskorších zmien a doplnkov otváram zasadnutie mestského zastupiteľstva v Trenčíne. A všetkých vás srdečne vítam. Podľa podpísanej prezenčnej listiny konštatujem prítomnosť nadpolovičnej väčšiny poslancov mestského zastupiteľstva, teda z celkového počtu 25 poslancov, je prítomných 19 poslancov, na základe čoho vyhlasujem dnešné zasadnutie za uznášania schopné. Na dnešné zasadnutie sa ospravedlnil pán poslanec Urbánek, pán poslanec Porubán a pán poslanec Bystrický. Počas zasadnutia príde pán poslanec Hošták, pán poslanec Barčák a pán poslanec Šepko. Za overovateľov zápisnice a uznesení určujem pána poslanca Kanabu a pána poslanca Vania. V prípade poruchy hlasovacieho zariadenia za skrutátorov na spočítavanie hlasov určujem pána poslanca Fila a pána poslanca Gabriela. Dávam hlasovať o tomto návrhu spolu. Prosím, hlasujte. Za 19 konštatujem, že tieto návrhy ste schválili. Program zasadnutia ste obdržali v pozvánke. Ak dovolíte, otváram teda možnosť navrhnúť zmeny rokovania návrhu programu dnešného mestského zastupiteľstva. Ak dovolíte, ako predsedajúci, dám prvý návrh. Navrhujem bod 7, majetkové prevody, presunúť za bod číslo 11, čiže ako bod číslo 12. To je môj návrh. Kto má ďalší návrh, prosím, po bodom programu? Pán poslanec Miček, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som, pán primátor, ešte na úvod, dovolte, aby som privítal vážený pán primátor, kolegovia a ostatní prítomní. Ja by som navrhol doplniť dva body, ku ktorým by som poprosil, ak teda prejdu jednoduchú informáciu. Navrhujem doplniť bod s názvom Informácia o výstavbe a rekonštrukcie Mierového námestia a druhý bod Informácia o výstavbe a rekonštrukcie futbalového štadiónu. To znamená dva body. Navrhujem ich doplniť, keď sme vyhodili, alebo teda navrhuje pán primátor zmeniť bod 7, kľudne to môže byť ako bod 7 a 8. Ale s tým nemám problém, na ktorom sa dohodneme niekde medzi 7 a 11 pred tými majetkovými prevodmi. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Bakoš. Ďakujem, dobrý deň všetkým. Môj návrh je vyradiť z majetkových prevodov bod číslo 7AV, dvojité V, čo je návrh na výpožičku a predaj podielu v budove oproti teda kinometra. Z dôvodu toho, že jednak tento dôležitý bod pre kultúrnu obec neprešiel kultúrnou komisiou, tiež finančná majetková komisia neprijala stanovisko k tomuto bodu a tiež sa k tomu ešte nevyjadril výbor mestskej časti Stred. A keďže je to takáto dôležitá vec, keďže tu vlastne určujeme na ďalších minimálne 10 rokov tú budúcnosť tohto kina, tak by sa k tomu patrila možno ešte taká širšia diskusia. Takže z tohto... A ešte ďalší dôvod je, že Tento prevod, tento predaj neponáhla žiadnej zo strán. Tak, my sme sa ako občiansky klub stretli so zástupcom jednak občianskeho združenia Lampard, aj náš predseda sa stretol so zástupcom investora. A tá rekonštrukcia tam nie je ešte tak naplánovaná, čiže nič im to nezabrzdí, keď toto odložíme, povedzme, na novembrové zastupiteľstvo. Takže toto je môj návrh, stiahnuť tento bod z programu rokovania. Ďakujem.
Ďakujem. Ja vám len chcem povedať, že napríklad aj bod, to sa môže týkať aj teda návrhov, či už o námestí, alebo o futbalovom štadióne, aj keď my nie sme stavebníkom toho štadióna, ani investorom, čiže ja neviem, že čo sa budeme tam rozprávať, že sme vydali stavebné povolenia, tým naša úloha skončila, ale otázka je, že či ako nemám s tým problém o tom hovoriť, prípadne v bode rôzne, lebo v bode rôzne mám pre vás pripravený aj materiál o OCR-ke, ktorý bol veľmi dôležitý a do bodu rôzne som pripravil dokument, ktorý vás bude informovať o stave v OCR-ke, tak to je na zváženie teraz, že ako to je a takže toľko len ako na vysvetlenie, inak samozrejme, že je to úplne v poriadku, takže budete o tom hlasovať. Len som sa snažil k tomu takto nejak zaviať stanovisko, že kľudne sa o tom rozprávajme. Otázka je, že či na toto nevyužijeme bod rôzne, ale to je na diskusiu. Dobre, takže ak nevidujem už nič iné, tak končí možnosť meniť program zastupiteľstva a dávam hlasovať o mojom pozmeňovacom návrhu ako prvom, ktorý bol preložiť majetkové prevody za bod číslo 11, čiže ako bod číslo 12. Prosím, hlasujte o tomto návrhu. Za 13, proti 2, zdržali sa 2, nehlasovali 2. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďalší návrh je návrh pána poslanca Mičegu, teda konkrétne 2, o každom budem dať hlasovať samostatne. Čiže pán poslanec navrhuje ako bod číslo 7 zaradiť bod informácia o výstavbe, respektíve o rekonštrukcii Mierového námestia. Prosím, hlasujte o tomto návrhu. Za 11, proti 2, zdržal sa 1, nehlasovali 5. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. A ďalší bod, ako bod číslo 8, navrhuje pán poslanec zaradiť bod informácia o výstavbe futbalového štadióna. Prosím, hlasujte. Za 9, proti 3, zdržali sa 5, nehlasovali 2. Konštatujem, že tento návrh ste neschválili. No 9 z 19. 2 nehlasovali. Čiže tento neprešiel. Teraz dávam hlasovať o teda pán Bakoš vyradiť z majetkových prevodov bod, teraz to bolo také, že 7 a 2TV. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 6, proti 4, zdržali sa 4, nehlasovali 5. Konštatujem, že tento návrh ste neschválili. Teraz dávam hlasovať o ešte ďalšiu vec. Som zabudol. Ďakujem, pán prednosta. Požiadalo vystúpenie na dnešnom zastupiteľstve pán Siekel. Neviem, máš ten návrh, alebo poprosím ešte len, aby som prečítal, k čomu by to malo byť. Ďakujem. Je to o žiadosť vystúpenie v Trenčianskom mestskom zastupiteľstve ako takom. Je to dosť dlhý list.
podaný v takej, takej filozofickej úvahe, takže nie je to ani k nejakému žiadnemu bodu zastupiteľstva, je to len žiadosť o vystúpenie, takže pána Siekala tu nevidím, ale tak dávam hlasovať o tom návrhu. Áno, nech sa páči. Aha, tak to, on to asi poslal aj mailom, tak to, asi to máte. No, asi, hej, tak požiadalo vystúpenie, tak dávam hlasovať o tom, že či mu dovolíte vystúpiť v rámci zastupiteľstva, neviem, k akému bodu, tak prosím, hlasujte, ďakujem. Za 7, proti 4, zdržal sa 1, nehlasuje 6, konštatujem, že tento návrh ste neschválili. Dávam teraz hlasovať o návrhu schváliť alebo neschváliť bod, teda program mestského zastupiteľstva na základe aj prijatých pozmeňovacích návrhov. Takže prosím, dávam hlasovať o programe dnešného zastupiteľstva. Nech sa páči. Za 15, zdržali sa 3, nehlasoval 1. Konštatujem, že návrh dnešného zastupiteľstva, návrh programu dnešného zastupiteľstva ste schválili. Týmto dovolte konštatovať, že dnešné zastupiteľstvo je oficiálne otvorené a môžeme pokračovať v rokovaní. Na meste je osmička. Sedmička. Takže prechádzame k bodu číslo 2. Návrh na zmenu uznesenia mestského zastupiteľstva v Trenčíne číslo 810 zo dňa 8. februára 2017 a uznesenia MSZ v Trenčíne číslo 937 zo dňa 10. maja 2017, ktorými boli schválené žiadosti mesta Trenčín o nenávratný finančný príspevok na zvýšenie atraktivity a prepravnej kapacity nemotorovej dopravy, predovšetkým cyklistické dopravy na celkovom počte prepravených osôb. Tento materiál ste samozrejme dostali aj v programe a v pozvánke. Takže nebudem nejak o tom veľmi hovoriť, je to taká formálna záležitosť, takže otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o uznesení tak, ako bolo navrhnuté, to znamená mení uznesenie číslo 810 z dňa 8. 2. a zároveň druhým uznesením v bode číslo 2 tiež príjmate uznesenie. Takže prosím, hlasujte za uznesenie tak, ako ho máte predložené. Za 19 konštatujem, že toto uznesenie ste schválili. Ďakujem vám pekne. Ďalší bod programu je bod informácie o základných finančných ukazovateľoch mesta Trenčín k 31. júlu 2017. Dovolte mi len, aby som veľmi stručne skonštatoval, že celkový dlh mesta Trenčín k 31.7.2017 je vo výške 12,8 milióna eur, čo predstavuje 232 eur na obyvateľa. Pohľadávky sú k 31.7.2017 vo výške 7,1 milióna eur. Vysoký stav pohľadávok predstavuje účtovné číslo, nakoľko sú v ňom aj započítané ročné predpisy daní a poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad za rok 2017. Tieto sú splatné v dvoch splátkach, v prípade poplatku za odpad druhá splátka do 31. júla, v prípade daní druhá splátka do 30.9.2017. Takže v prípade evidovaných pohľadávok začne mesto Trenčín po 30. septembri priebežne písomne vyzývať právnické a fyzické osoby na ich zaplatenie. 31. júlu 2017 sme nečerpali kontokorentný úver. Celková suma dlhu mesta Trenčín definovaná odsekom 6 paragrafom 17 zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách z nich neskorších predpisov je k 31. júlu 2017 vo výške 10 431 941 eur,
čo predstavuje 27,92% bežných príjmov mesta za rok 2016. Takže toto je informácia o aktuálnej ekonomickej finančnej situácii mesta, ktorá je naďalej stabilizovaná a zvládaná veľmi dobre. Takže otváram diskusiu. Ďakujem. Končím diskusiu, dám hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie informáciu v základných finančných ukazovateľoch mesta Trenčín k 31.7.2017 v zmysle predloženého materiálu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 konštatujem, že túto správu ste zobrali na vedomie. Prichádzame k bodu číslo 4. Informácia o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta. Prosím pána poslanca Kanabu, nech sa páči. Deň. Vážený pán primátor, vážený pán viceprimátori, prednosta, vážené poslankyne, poslanci. Keďže zaskakujem kolegu Hoštáka, ktorý príde až po obede, dovolte, aby som vás oboznámil s informáciami o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorov mesta z 20. septembra 2017, ktorý je v programe pod bodom 4. Oboznámim vás s podstatnými vecami a základnými vecami, ktoré ste dostali každý jeden v maili. Takže podrobnosti nebudem čítať, tabulky takisto nie, pretože hovorím, máte to každý jeden a obdržali ste to na maili. Takže oboznámim sa len s tými najpodstatnejšími vecami, pretože máme dneska bohatý program a mám obavu, aby sme skončili do 9. večer. Takže vážené kolegyne, kolegovia, v zmysle článku 6 odsek 10 VZN číslo 1 2015 zásady nakladania s finančnými prostriedkami mesta Trenčín si vás dovolím informovať, že primátor mesta Trenčín vykonal nasledovné rozpočtové opatrenia v čase od 30. júna 17 do 11. 9.17. A to za prvé zmena programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2017 číslo 18, zmena programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2017 číslo 19, zmena programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 17 číslo 20, zmena programového rozpočtu Trenčín za rok 2017 číslo 21, zmena programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 17 číslo 22, zmena programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2017 číslo 23 a dostali ste dodatok teraz zmeny programového rozpočtu na rok 2017 pod bodom číslo 24. Vykonané zmeny rozpočtu predkladám v prílohe. Po termíne odoslania materiálov do mestského zastupiteľstva bola schválená zmena rozpočtu 24 dňa 18.9.2017. Všetky zmeny vám boli zaslané elektronicky mailom v súlade s VZN. V ďalšej časti máte zmeny rozpočtu číslo 18, ktoré boli schválené. Zmeny rozpočtu číslo 19 podrobne rozvedené v jednotlivých odsekoch až po 24. A v ďalších prílohách máte zmeny programového rozpočtu mesta v tabulkovej forme pod bodom od 18, 19, 20 až 24. Takže kto má k tomuto nejaké pripomienky alebo návrh na diskusiu, prosím, nech by sa prihlásil, pretože hovorím, budeme hlasovať o jednotlivých informáciách o rozpočtových opatreniach, tak ako som vám predniesol. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Chcem z Matejka. Dobrý deň, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, aj odo mňa. Ja sa chcem len opýtať teraz, keď tu čítam tú zmenu číslo 24, je tu tá zmena pri križovatke pod Starým mostom, kedy znižujeme
sumu z 52 300 o minus 31 000, zostáva nám tam nejakých 21 300. Už v minulosti sme túto akciu znižovali. Takže vlastne v tento rok s touto akciou predpokladám, že už asi teda mesto alebo vedenie mesta ani nepočíta s tou križovatkou. Je to dobrá otázka, alebo... Je to dobrá otázka a áno, je to... Pretože momentálne tam boli vyčlenené o mnoho väčšie peniaze a z tejto akcie sa mi zdá, že len uberáme a za 21 000 aj nestavbár vie, že to nepostavíme, takže to je môj dotaz. Áno, je to dobrá otázka. Je to jedna z tých 11 akcií, čo ste dostali od pána Sadeckého z investičného, kde sa presúva na budúci rok samotná realizácia tejto stavby. Takže áno. Faktická, pán viceprimátor Forgáč. Ďakujem pekne. V každom prípade platí to, čo sme si už tak dávnejšie alebo dávno povedali, že väčšinu z tej pôvodne plánovanej investičnej akcie mesta bude realizovať súkromný investor. To, čo zostáva, tie peniaze, netvrdím teraz, že to bude stačiť, tých 21 tisíc, ale to, čo zostáva, z týchto peňazí sa len presunie prechod prechodcov z polohy súčasnej, teda cez cestu 2/507, ktorú sa prechádza z tých medzimestských zástavok k gymnáziu, tá sa presunie bližšie k mostu, starému cestnému, a vlastne zmení sa forma svetelnej signalizácie. Takže väčšina z tých stavebno-technických zásahov bude zrealizovaná súkromným sektorom. Ďakujem pekne. Ďakujem. Faktická, pán poslanec Matejka. Tak potom už len krátky koment. Potom ma veľmi mrzí, že sme v minulosti tak narýchlo v rámci tohto zastupiteľstva hlasovali ohľadom tejto akcie, kedy drvivá väčšina kolegov ani o tom nemala s prepáčením teraz páru alebo šajn a muselo sa to tak narýchlo odhlasovať a teraz to tu vlastne len čerpáme z toho financie a neviem, zdá sa mi to potom nie je dobre zmanéžovaná akcia a nepripravená potom, prepáčte. Ja len k tomu chcem dodať, že naopak je veľmi fajn z našej strany, že sa nám podarilo túto akciu realizovať v spolupráci s privátnym sektorom, to znamená mesto ušetrí významné prostriedky a to je naša úloha, proste tieto projekty v spolupráci s privátnymi firmami, pokiaľ sú ochotné aj z vlastných peňazí investovať akcie, ktoré budú slúžiť občanom mesta, tak si myslím, že to je dobré, keď my šetríme peniaze a časť investícií prenášame na privátny sektor. Faktická, pán poslanec Mičega. Ďakujem, pán primátor, že si vlastne doplnil pána viceprimátora. Ja len pre uzrejmenie kolegom súhlasím s tým, že je dobré, keď privátny sektor investuje, len tu treba povedať aj B, že investuje do toho, aby sa vôbec dostal na tú cestu, takže je to jeho investícia, v jeho záujme a len k tomu smeruje, aby mohol využívať parkovisko pod mostom, takže to treba povedať aj takto. Ja by som kolegom teda pre ozrejmenie chcel povedať, to je tá investícia, ktorú sme tu mali prerušené rokovanie zastupiteľstva, neprešla komisiou investičnou a tuto sme vedľa mali položené projekty a jak sa hovorí manažerským prístupom, ad hoc sme to riešili len za jazdy, dneska sa to posúva na budúci rok, takže ja to nepokladám za dobre zvládnuté, ja to pokladám za fiasko. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán viceprimátor Forgáč. Ďakujem pekne. Tak ja len zopakujem, že sme aj s pánom primátorom reagovali na otázku, prečo z tejto položky odchádzajú peniaze. Len sme vysvetlili, že odchádzajú z toho dôvodu, že v tomto roku táto investičná akcia realizovaná nebude. Koniec koncov niekedy minimálne 2 mesiace dozadu všetkým poslancom z investičného oddelenia prišiel harmonogram. Už v tom harmonograme z neho bolo zrejme, že táto akcia sa v tomto roku nebude realizovať a že bude presúvaná. Takže ešte raz reagovali sme na to, čo sa spýtal pán poslanec Matejka, prečo z tejto položky dávame peniaze na niečo iné. Ďakujem pekne. Ja len chcem doplniť pána viceprimátora v tom, že táto akcia bola vlastne svojho času do rozpočtu daná
nami, aj z toho dôvodu, že všetci vieme, že je len otázka času po skončení modernizácie železničnej trate, kedy nám opäť bude požiadaný políciou o uzavretie Braneckého ulice do jednosmernej cesty, tak ako to bolo v minulosti. A našou úlohou bolo nájsť riešenie, ako rozšíriť túto križovatku v tej časti, aby sa splynula, aby bola plynulá premávka v súvislosti pri schádzaní z mosta a spravidelnila sa. A zároveň, či už tou signalizáciou alebo presunutím toho prechodu prechodcov, aj vlastne umožniť plynulé odbočenie doľava na električnú ulicu a samozrejme tým pádom zabezpečiť aj bezpečnosť prechodcov. Čiže ono to nie je tak, že je to nejaká výhoda len pre privátneho, súkromného investora, ale je to niečo, čo má pomôcť zlepšiť dopravu v centre mesta, či pre peších, alebo pre automobilistov, aj z toho, čo som povedal. Takže toto je ten kľúčový dôvod a náš pohľad ako vedenia mesta, prečo sme predkladali poslancom návrh na rekonštrukciu tejto križovatky čiastočnú. Ďakujem pekne. Pán poslanec Matejka, faktická. Dobre, tak posledný krát. Ja som nepovedal, že nesúhlasím s tým, aby súkromný sektor nejak neparticipoval na tejto akcii. Taktiež s vami súhlasím, pán primátor, ohľadom tej železnice. Ja som len poznamenal, že sa mi zdá nie pripravené alebo nie dobre manažersky zvládnuté, keď túto akciu sme tu mali na zastupiteľstve ad hoc, že sme museli vybiehať von, prerušovať zastupiteľstvo. Práve v tej dobe vo vedľajšej miestnosti sme vyriešili tie prechody alebo navrhli prechody prechodcov spolu s poslancami hlavne za mestskú časť Stred, ktoré tam teraz teda tvrdíte, že asi ostávajú. Ja som len toto komentoval. Nie je to, že by som odsudzoval privátny sektor, aby sa spolu podielal na nejakých mestských a spoločných akciách. To je všetko. Ďakujem, ja len chcem upozorniť na to, že vtedy sme sa stretli v tej miestnosti preto, lebo sme chceli schvaľovať majetkový prevod. Čiže išlo o majetkový prevod a to bola tá diskusia. Ale úprimne poviem, v tejto chvíli je dôležitý tento stav a to, aká je momentálne situácia. Už si myslím, že by sme sa nemali vracať to, čo bolo pred pár mesiacmi, lebo to už je časom odnesená záležitosť, ktorá je vyriešená, takže v tejto chvíli o nej diskutovať asi už nemá ďalej zmysel. Faktická, pán poslanec Mičega. Súhlasím, pán primátor, že sme sa tam stretli kvôli tomu majetkovému prevodu. Ja len doplním, že sme sa tam stretli preto, aby sme aspoň vedeli, o čom hlasujeme, lebo sme prvýkrát väčšina z nás videli ten projekt, vtedy len kvôli tomu sme sa tam stretli. Ďakujem. Ďakujem pekne. Takže nech sa páči, prosím, kto má ďalej nejakú otázku. Ak nikto, končí možnosť vystúpiť v diskusii a dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine berie na vedomie informáciu o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta v zmysle predloženého materiálu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 14 zdržali sa 3 a nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prosím vás, pána Slinka, aby ste... A, už funguje, dobré. Nefungovalo hlasovacie zariadenie. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu programu. Návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2017 predkladá pán poslanec Kanaba. Nech sa páči. Ďakujeme. Vážené kolegyne, kolegovia, predkladám vám návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2017. A navrhujem, aby mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schválilo zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2017 v zmysle predloženého materiálu. Predložený materiál je v súlade s programom hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Trenčína roky 2016 až 2022 s výhľadom na roky do roku 2040. Finančná majetková komisia pri mestskom zastupiteľstve na svojom zasadnutí 24.8.17 prerokovala návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2017 a k predmetnému materiálu komisia neprijala uznesenie, keďže boli dvaja členovia finančnej komisie za a dvaja sa zdržali. Čiže rozhodnutie bolo kontumačné, takže nebolo možné zaujať jednoznačné stanovisko. Návrh na zmenu programového rozpočtu
mesta Trenčína rok 2017. Vyplýva zo zmien v rámci bežného a kapitálového rozpočtu nasledovne. Bežné príjmy sa zvyšujú o plus 335 445 eur, to je na 38 769 108. Kapitálové príjmy sa nemenia, bežné výdavky sa zvyšujú o plus 147 080 eur, to je na 34 877 420. Kapitálové výdavky sa zvyšujú o plus 188 365 eur, to je na 13 647 504 eur, a príjmové a výdavkové finančné operácie sa nemenia. Navrhované zmeny sú nasledujúce. Zvyšujú sa bežné príjmy z podielu na daní z príjmu fyzických osob o plus 305 789 eur na 18 208 865, na základe reálneho príjmu k 31. júlu a odhadu do konca roka 2017. Zvyšujú sa bežné príjmy Centra voľného času a príjmy od rodičov, dary a granty spolu o 4 505 eur. O rovnakú sumu sa zvyšujú výdavky Centra voľného času. Upravujú sa bežné príjmy, štátna dotácia pre školský úrad o 1 651 eur. O rovnakú sumu sa zvýšené výdavky školského úradu na valorizáciu platov. Rozpočtujú sa kapitálové výdavky na štúdiu, projekt stavebných úprav a projekt interiéru veľkej zasadacej miestnosti vo výške 9 600 eur. Rozpočtujú sa kapitálové výdavky na realizáciu protisnehových zábran na budove mestského úradu vo výške 3 500 eur. Zvyšujú sa bežné výdavky na energie, služby, elektrorevízie a na materiál v podprograme Činnosť a prevádzka mestského úradu na základe skutočného čerpania a predkladaného čerpania výdavkov do konca roku o plus 21 000 eur. Zvyšujú sa kapitálové výdavky na výstavbu novej steny na budove mestského úradu na druhom poschodí pri okresnom úrade vo výške 3 500 eur. Rozpočtujú sa bežné a kapitálové výdavky na nákup osobného motorového vozidla a poistenia k nemu vo výške 13 260 eur. Rozpočtuje sa na nákup osobného vozidla pre mestskú políciu a činnosť týkajúca sa parkovacieho systému, technológie k autu a poistenie vo výške 75 700. Zvyšujú sa bežné a kapitálové výdavky na materské školy na vývoze odpadu po výstavbe nových pavilónov na materskej škole Legionárska, na výmenu ohrievača na teplú vodu na materskej škole Turkovej, na výmenu okien materská škola Legionárska a na úhradu zrážkovej vody pri materskej škole na Dolinách, na opletenie areálu materskej školy na Dolinách spolu o 14 715 eur. Presúvajú sa výdavky v rámci rozpočtu základnej školy Hodžova na odstranenie škod vzniknutých pri požiari. Rozpočtujú sa bežné výdavky na výmenu okien na jedálni materskej školky Legionárska o výške 2 505 eur. Rozpočtujú sa kapitálové výdavky na vypracovanie projektovej dokumentácie na letné kúpalisko, sociálne zariadenie a bufet vo výške 20 000 eur. Rozpočtujú sa bežné výdavky na prenájom náhradného pódia na vianočné trhy na Novom námestí vo výške 9 900 eur. Rozpočtujú sa bežné a kapitálové výdavky na zakúpenie mobiliáru na Nové námestie vo výške 100 000 eur. Rozpočtujú sa kapitálové výdavky na vytvorenie umeleckého diela Betlehem vo výške 4 200 eur a zvyšujú sa bežné výdavky na kosenie o plus 15 000 eur. Zvyšujú sa kapitálové výdavky na stavebné práce na stenu pri kostole chrámový areál o 4 800 eur. Presuny v rámci bežného a kapitálového rozpočtu mestského hospodárstva správy lesom MRO bez vplyvu na rozpočet vyplývajú zo zvýšenia energií na prevádzkovanie budov o kultúrnych a kultúrnych strediskách vo výške 10 000 eur, zvýšenie materiálu a rutinej a štandardnej urby na zimnom štadióne vo výške 4 000 eur, zvýšenie výdavkov na rekonštrukciu rozvádzačov riadenia dvoch kompresorov chladenia na zimnom štadióne vo výške 2 500 eur, zmeny investície z hydraulickej ruky na nakladanie s rozpočtom 5 510 eur na kúpu traktorovej vlečky s rozpočtom 6 200 eur, to je zmena predstavuje rozdiel o výške 690 eur. Zníženie výdavkov na výmenu bazénovej fólie na krytej plavárni vyplývajúci z úspor pri obstarávaní zákazky o výške 12 625 eur, zníženie výdavkov na služby na prevádzke budov, kultúrnych strediskách v zimnom štadióne a doprave o výške 4 565 eur, zvyšujú sa bežné výdavky MHSL MRO na materiál a služby na parkoviskách, na výrobu drevených smetných košov a zabezpečenie rozvodu vody do stánkov s občerstvením o plus 2 000 eur.
Zvyšujú sa bežné výdavky MHSL MRO na nákup materiálu na výrobu 4 kusy lavičiek pre workout juh vo výške 860 eur. Zvyšujú sa bežné výdavky MHSL MRO na úpravu dažďového zhodu a chodníka pri kultúrnom stredisku Hviezda o plus 500 eur. Znižujú sa bežné výdavky na materiál na verejnú zeleň na MHSL MRO vo výške 2800 eur. A zmena bežných výdavkov SMT MRO vyplýva zo zníženia rutinej štandardnej údržby detských jaslí o výške 5000 eur, zvýšenie miest a poistného na vytvorenie strediska nízkoprahové denné centrum, prijatie dvoch nových zamestnancov vo výške 23858 na energie v centre vo výške 2512 eur. Zvýšenie výdavku na zabezpečenie stravy v zariadení pre seniorov o 20000 eur a na túto sumu sú zároveň zvýšené príjmy na stravu. Presun vo výške 4000 eur za služby na rutinu štandardnú úžbu v zariadení opatrovateľskej služby na údržbu dvoch buniek po dlhodobom užívaní klientami. Zvýšenie výdavkov na mzdy a poistné na prepravné služby vo výške 3190 eur. Zvýšenie výdavkov na mzdy a poistné na management vo výške 7234. A zvýšenie výdavkov na obchodné odstupné, odchodné odstupné a náhrady počas práce neschopnosti. Ďalej sa rozpočtujú na kapitálové výdavky na rekonštrukciu elektroinštalácie v ubytovacích bunkách na ulici Kasárenská vo výške 6500 eur. Podrobná štruktúra navrhovaných zmien je uvádzaná v nasledujúcich častiach. Tu nebudem čítať, lebo tvorí prílohu tohto návrhu, kde máte v príjmovej časti bežné príjmy vo výške plus 335 445, kde máte pod bodom ja výnosy dane z príjmov, centrum voľného času, áno, SSMT, školský úrad, centrum voľného času. A vo výdavkovej časti, kde sú výdavky od programu 3 do programu 9, kultúra a 9, 10, 12, do programu až 12 po rozvoj mesta. Takže to máte v prílohách na mailoch, takže toto nebudem čítať, lebo je to rozsiahlý materiál, takže pokiaľ budete mať k tomuto, prosím, pán primátor, aby si otvoril diskusiu. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu. Pán poslanec Petrík, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, milé dámy, milí páni. Mám pozmeňujúci návrh, kde by som chcel v programe 6 doprava pod program 3 výstavba, rekonštrukcia pozemných komunikácií, funkčná klasifikácia 0451, položka 717, križovatka pod Starým mostom, navrhujem znížiť o minus 2300 eur, to je na 19 000. Zároveň týchto 2300 eur by sa malo premietnúť v programe 10 životné prostredie podprogram 1 verejná zeleň, klasifikácia funkčná 0620. Navrhujem vytvoriť novú položku 717 Altáno Klementisová Krasková s rozpočtom plus 2300 eur. Ďalej navrhujem v programe 6 doprava podprogram 3 funkčná klasifikácia 0451, položka 716, mestská časť Sever, úprava miestnej komunikácii, ulica Pod Sokolice, navrhujem znížiť o minus 750 eur na nulu. Položka 716, mestská časť Sever, projektová dokumentácia v Olave, navrhujem znížiť o minus 500 eur, to je na nulu. A suma 1250 eur sa nám premietne do položky v programe 10 životné prostredie, položka 717, mestská časť Sever, participačný program s občanmi, kde navrhujeme presunúť týchto 1250 eur. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, pán viceprimátor Fergáč. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi predložiť pozmeňujúci návrh k tomuto bodu programu. Pozmeňovací návrh mení rozpočet kapitálových výdavkov nasledovne. Mení textovú časť položky mobiliár s rozpočtom 67 700 eur, program 9 pod program 2. Zvyšuje kapitálové výdavky na stenu pri kostole chrámový areál o plus 400 eur, to je na 5200 eur, program 10 pod program 3. Súčasne v tej istej výške, to je o minus 400 eur, znižuje kapitálové výdavky na žihadielko. Táto akcia je ukončená. Zvyšuje kapitálové výdavky na kotolne, pomôcka rekonštrukcia o plus 500 eur, to je na 27 300 eur, program 3 pod program 4.
a súčasne v tej istej výške, to jest o mínus 500 eur, znižuje kapitálové výdavky na ZŠ Novomestského pomočka výmena expanzného systému v plynovej kotolni na základe skutočného čerpania položky. Pozmeňujúce návrh predkladám v písomnej forme. Ďakujem pekne. Ďakujem vám pekne. Ak sa už nikto nehlási do diskusie, končí možnosť vystúpiť v diskusii. Pán poslanec Matejka, faktická. Ďakujem. Ja sa chcem teda ešte raz opýtať, som rozumel správne, že toto neprešlo cez finančnú majetkovú komisiu? Pán Kanaba? Prešlo, ale nebolo, no 2-2. Nebolo rozhodnuté, pretože bolo nerozhodné 2-2. No takže neprešlo, tak. Dobre. OK. Čiže dobre, neprijali uznesenie. Dobre, v poriadku. Ja mám dva dotazy aj tak, ak som si to prebehol, aj keď som to mal v maili. Chcem sa opýtať, program, myslím, 8 to bol, podprogram ohľadom tej letnej plavárne. Je tam projektová dokumentácia na sociálne zariadenia, preložím, záchody, plus 20 000 eur. Akého, alebo z akých ponúk máme tých 20 000 eur, pretože kto trochu robí stavebnictve, vie, že projekt na 20 000 eur to nebude na záchodíky. Takže či máme na to nejaké konkrétne cenové ponuky. A potom mám ešte jeden dotaz v rámci programu 5, myslím, to je bezpečnosť. Máme tam vyčlených 27,5 tisíca na kúpu jednoho auta pre políciu. Určite to treba teda, ja to rátam, ale za 27,5 tisíca myslím, že dneska kúpim nové superbečko vo výbave. To neviem síce, či to policajti mestskí potrebujú práve na to, aby chodili po uličkách. Z čoho vyplynuli tieto dve sumy? Dobre, takže prvá vec, čo sa týka tej plavárne. Áno, ďakujem. To vyplynulo vlastne zo súčasného, teda z toho, čo sme zažili na plavárni, kde sa ukázalo, že tam nie sú len toalety a sociálne zariadenia, ale my sme ešte chceli pre ľudí vybudovať jeden bufet. To znamená, je to bufet a sociálne zariadenia. Vyplynulo to aj z aktuálnej situácie, ako sa vyvinula situácia pri otvorení letného kúpaliska a požiadavek obyvateľov a teda nutnosti, ktoré bol vyhodnotené správcom kúpaliska. Je to na projekt, ktorý predložil tento odborný útvar a preto sme to tam dali, lebo chceme kompletne pripraviť tento projekt tak, aby sme ho sa pokúsili, ak to schválite, zrealizovať ešte do ďalšej letnej sezóny. Čiže je to požiadavka ľudí, ktorí každý deň trávili na kúpalisku čas ako správcovia a rozprávali sa s ľuďmi a vyhodnotili to ako potrebu zlepšiť ešte komfort obyvateľov na kúpalisku letnom v tejto sume, takže preto to tam je. Tá druhá vec, prosím ťa, pán poslanec, nehnevaj sa, môžeš mi ešte raz povedať, to bolo auto? Prepáč mi to. To je to auto. Prosím vás, dávam hlasovať, aby mala vystúpiť pani Capová. Prosím, hlasujte. Ďakujem, nech sa páči pani Capová. Možno vám požičia pán Petrík mikrofón, poslanec, a tamto povedzte, aby ste nemuseli chodiť dopredu. Ďakujem. Tiček ešte, pána poslanca Petríka klikneme, aby... Tak, nech sa páči. Dobrý deň. Takže jedno auto už sme v tomto roku kúpili. Teraz vlastne kupujeme druhé auto, takže celková cena 25 500 sú dve auta.
Čiže mestská polícia v tomto roku bude mať dve nové auta. Ďakujem za vysvetlenie, čiže jedná sa vlastne o sumu na dve auta. Ďakujem za vysvetlenie. Faktická, pán poslanec Matejka. No, presne na toto som sa pýtal, či sa bavíme o jednom aute, prípadne o akom, a keď sú to dve auta, to mi stačilo odpovedať, to sú dve auta. Ale ešte aj tak mi nedá teda nezareagovať, pán primátor. Ja som nepovedal zase, že nepotrebujeme, alebo že letná plavára nepotrebuje sociálne zariadenia a že teda ten stav je tam vyhovujúci. Vrátim sa možno pár mesiacov dozadu, keď som sa tu pýtal, keď sme robili tie navýšenia na letnú plaváren, že kto je za to za mesto zodpovedný, bolo mi povedané, že kancelária pána prednostu, že koľko nás ešte budú stať výdaje na letnú plaváreň, teraz tu máme 20 000 na projektovú dokumentáciu, na sociálne zariadenia a bufet, prepáčte, školu, veľkú školku, pardon, so všetkým možným vieme urobiť projekt takmer o polovicu lacnejšiu, ale v poriadku, nie? No, ja len chcem doplniť, ja som, pán poslanec, ale vám nehovoril nič, ja som vám neoponoval, ani som nechcel ním povedať, že by ste zle vystúpili, ja si myslím, že úplne legitímne ste vystúpili, to je v poriadku. Ja som v mojom vystúpení iba povedal, že prišlo to z odborného útvaru, ľudí, ktorí sa tomu venujú, sú odborne za to zodpovední. Je to suma, ktorá sa ešte bude súťažiť, to znamená, že to nie je celková suma, väčšinou pri súťažiach vyplývajú ceny oveľa nižšie, to znamená, to je návrh, ktorý nie je definitívny a bude súťažený a predpokladáme, že tá suma bude podstatne nižšia pri súťaži. A vyplynulo to z požiadavky odborného útvaru a my sme to rešpektovali a akceptovali, je to bežné. A treba povedať, že to je proces, ktorý sa nikdy nebude končiť, to znamená, že vždy aj na základe požiadaviek občanov budeme možno v budúcnosti, či už to budeme my, alebo niekto iný po nás, doplňať veci a investovať do letného kúpaliska, pretože si myslím, že to z toho vyplýva aj to, čo si žiadajú občania a myslím si, že sa im snažíme vyhovieť. To je všetko a to, aká bude výsledná suma, to bude záležať od súťaže, takže toto je samozrejme návrh. Ďakujem. Pán poslanec Miček a faktická. Ďakujem, pán primátor, za slovo. Ja predsa len ostanem teraz ešte pri tom projekte. Snažím sa trošku pochopiť jednu vec, že neviem, akým spôsobom bol teda manažovaný projekt spustenia letnej plavárne a opravte ma, ak sa mýlim, tak sa ospravedlním. My ideme projektovať teraz nejaké sociálne zariadenie, kde v roku 2009, ak sa mýlim, potom ma opravte, stavebný objekt 102 boli sociálne zariadenia? Ja sa teraz budem pýtať. My ideme projektovať niečo, čo sa zabudlo postaviť a teraz sa ideme tváriť, že sa to zistilo tento rok? Ja mám informáciu, bez toho, že by som teraz nejakým spôsobom 100% tvrdil tie čísla, že tam stavebný objekt na prezliekáreň alebo typu stavby, ktorú teraz tu ideme riešiť, bol. Bol v projekte, len sa nepostavil. Takže pýtam sa aj ja, doplním kolegu, kto je teda zodpovedný za to, že dnes poslanci majú informáciu, že v roku 2017 sa zistilo, že treba postaviť sociálne zariadenia, ktoré boli naprojektované v roku 2009. Ďakujem. Oh, celé toto letné kúpalisko je, viete, dobrá aká story. Bohužiaľ, toto kúpalisko nebolo ani vysúťažené. Toto kúpalisko bolo napriamo zadané v roku 2009, či 2007, či kedy. My reagujeme na to, čo vyplynulo z požiadaviek ľudí a ako fungovala reálna prevádzka kúpaliska. To je všetko. A všetko ostatné je proste story, ktorá sa začala v čase, keď my sme tu neboli a my sme radi, že sme ju dotiahli do konca. To je všetko. Pani poslankyňa Birešová. Ďakujem za slovo. Gukauza letná plaváren len toľko, že určite všetci poslanci dostali materiál zo strany spoločnosti Vodoko,
ktorá sa domáha nového dodatku k zmluve o dielo, ktorým by sa vlastne na základe ktorého by sa aj vyplatilo garančné zádržné vo výške cez 400 000 eur. A domáha sa toho dodatku z toho dôvodu, že vlastne mala byť spoločnosti doplatená cena za dielo po kolaudácii letnej plavárne. Ja teda som sa dozvedela vlastne až z toho materiálu, že letná plaváren skolaudovaná nie je. Bolo vydané iba dočasné povolenie na užívanie obcov Skalka nad Váhom, ktorá je stavebným úradom. A toto užívacie povolenie je platné len do roku 31.12. tohto roku, čiže do 31.12. roku 2017. To znamená, že nie je skolaudovaná plaváreň. Podľa neznámych informácií je to z toho dôvodu, že nie sú dopracované inžinierské siete a skolaudované a tomuto vlastne bráni to, že nie sú vysporiadané pozemky. To znamená, že Železnice Slovenskej republiky budú musieť robiť asi vyvlastňovanie pozemkov. Takže poviem k tomu len toľko to je jeden dôvod, prečo nie je skolaudovaná plaváreň riadne, čiže bola odovzdaná len do dočasného užívania. A druhým dôvodom je to, že mali byť vybudované prezliekárne. Tak to bolo nazvané. No, takže asi tie prezliekárne vybudované nebolo. Hodnota zákazky bola cez 3 milióny eur. No a teraz tu máme kolaudačnú ratu. Ja hovorím k veci iba toľko, že raz som sa k letnej plavarni vyjadrila tu na zastupiteľstve, kde som povedala, že treba začať hľadať zodpovedných ľudí alebo zodpovedné organizácie, ktoré môžu za tento stav. Takže ja som principiálne proti, aby sa niečo ešte do letnej plavarne platilo z mestských peňazí. Nech zaplatí ten, kto spôsobil túto škodu a tento stav. Takže ponúkla som zadarmo, ak dostanem všetky podklady, že pozriem, naštudujem a že nárok na náhradu škodu určite voči niekomu uplatnený bude. Neviem voči komu, lebo materiálne nedisponujem. A som ochotná skutočne sa tohoto ujať. Ale tak, ako som povedala v telefonickom rozhovore, to znamená, ja nikdy neklamem, hovorím vždy pravdu. Povedala som, že chcem vedieť, kto je vinník. Ja nehovorím, že je to spoločnosť Vodeco, ja nehovorím, že je to mesto Trenčín, lebo neviem. Ale túto vec treba zanalyzovať, postaviť sa k nej čelom a nie vynakladať ďalšie peniaze z mestských, lebo mesto Trenčín mi už pripadá jak dojná krava. Každý, kto príde, niečo pýta, tak dostane. Ale ako trebalo by to aj otočiť, aby mesto Trenčín hľadalo zodpovedných ľudí za to, čo sa stalo. Bolo tu. Po revolúcii je už veľa rokov. Ale mne to tak pripadá, že tu sme jak zakonzervovaní. Že skrátka hľadáme skôr nie spôsob, ako sa veci dajú urobiť, ale ako dôvod, ako sa nedá. To je všetko. Pani poslankyňa, ja k tomu môžem povedať len toľko, že tento príbeh je tu od roku 2011. A verte mi, že aj to, ako som zostarol a koľko mám šedivých hlasov, je vďaka tomu, že nastalo veľké úsilie k tomu, aby sme dotiahli celý tento proces do situácie, že sa konečne ľudia mohli okúpať na letnom kúpalisku. To, že je dočasné užívanie bežné pri týchto stavbách, tak ako bol dočasné užívanie napríklad prechod pri Opatovej, kruhové objazdy, alebo väčšina podchodov alebo podjazdov sú v dočasnom užívaní, je to úplne normálny proces v takýchto veľkých stavebných veciach. Čiže to nie je nič výnimočné. Ďalšia vec, viete, ja nemôžem za to, že bývalé vedenie mesta, ktorému vy ste robili právne služby ako právnička vtedy v tom čase, prevzalo stavbu. Ja za to nemôžem, pani poslankyňa Birošová, že bývalé vedenie mesta prevzalo, alebo mesto ako také, prevzalo tú stavbu ako hotovú a ju odovzdali mestu a mesto skonštatovalo, že je to v poriadku a prevzali zodpovednosť za túto stavbu. To bolo, ešte raz opakujem, v čase, keď som tu ani ja, ani nikto z týchto poslancov neboli. Vy ste tu boli prítomná ako právna zástupkyňa mesta Trenčín, ktorá podpísala zmluvu s pánom Cellerom a mali ste možnosť sa možno už vtedy týmto informáciám dopracovať a možno, že ste mohli bývalému primátorovi odporučiť, aby mesto neprevzalo túto stavbu a nezobralo za ňu zodpovednosť. Verím, že ako právnička potom určite zistíte, že keď mesto prevezme stavbu, tak potom už je to veľmi komplikované vymáhať nejaké ďalšie financie.
Ďalšia vec, ktorú chcem k tomu povedať, že je, že v tejto chvíli áno, ako vidíte, sme stále aj pod tlakom spoločnosti, ktorá túto stavbu bez súťaže stavala a žiada si kolaudačnú ratu. My sme sa dohodli, že títo ľudia budú chcieť sa s vami stretnúť a vysvetliť vám, ako to oni celé vidia, prečo tú kolaudačnú ratu chcú. Ako vidíte, my sme im žiadnu kolaudačnú ratu nedali, nechceme im v tejto chvíli vyplatiť, kým celá táto stavba vrátane sietí a všetkého, čo bolo súčasťou modernizácie železničnej trate, bude riadne skolaudované, tak ako väčšina stavieb modernizácie železničnej trate, ktoré treba skolaudovať, lebo samotná tá modernizácia ešte neskončila. Čiže tento proces je v poriadku. Momentálne sme my prevádzkovateľom kúpaliska a snažíme sa nájsť riešenie k tomu, aby občania mali čo najlepší komfort podľa toho, čo nám oni sami hovorili, že čo by ešte vylepšili a my sa podľa toho správame. To nie je ani o dojnej krave, to nie je ani o ničom inom, ale hovoriť teraz ľuďom, že my ideme od spoločnosti, ktorá postavila a mesto v 2010. stavbu prevzalo, vymáhať nejaké peniaze a budeme čakať, kým ich vymôžeme a už nič tým ľuďom na tej plavárni nepostavíme, musíte sama vedieť ako právnička, že toto je úplný nezmysel. Takže ja vás veľmi pekne poprosím, aby sme sa držali v takej naozaj vecnej rovine v tom celom a ja viem o tom, že občania v tomto meste podali trestné oznámenie v súvislosti s letnou plavárňou. Trestné oznámenie beží, mám informácie, že sú vypočúvaní ľudia, takže trestné oznámenie, vyšetrovanie o tom, kto je za toto zodpovedný, prebieha, ale naša úloha, my nie sme ani vyšetrovací orgán, ani nemáme krvavé oči, našou úlohou není tu furt niekoho naháňať a my sme urobili, čo bolo treba a teraz sa snažíme, aby tá plaváren spĺňala všetky možné kritériá pre občanov. Som presvedčený o tom, a to je moja posledná veta k tomu, že keby sme to boli my, vy, ja, ktorí by mali začať stavať tú plaváren, tak by určite nestála 7,3 milióna, určite by sa normálne súťažilo, ako sa tu súťaží všetko a určite by sme sa my za našej éry nedostali do takejto situácie, akú sme zdedili. To je celé, takže ja vás veľmi pekne prosím, keby sme sa držali naozaj vo vecnej rovine a neplietli sem veci, ktoré síce pekne možno znejú, ale s realitou veľa spoločného nemajú. Ďakujem. Pán Forgáč, faktická. Ďakujem pekne. Nové letné kúpalisko bolo, respektíve je v predčasnom užívaní. Jedným z dôvodov, prečo nie je možné skolaudovať, je to, že aj siete, na ktoré je pripojené nové letné kúpalisko, sú v predčasnom užívaní. My sme komunikovali so spoločnosťou Vodeco. Tak ako povedal pán primátor, sme dohodnutí, že v októbri ich prizveme na rokovanie s vami, so všetkými. Všetci budete pozvaní na rokovanie, kde si chceme vydiskutovať ich pohľad na vec a náš pohľad na vec. V každom prípade zmluva, ktorá bola uzatvorená niekedy v roku 2009 o dielo, ktorú podpísali obe strany dobromyselne, bez nátlaku, uvažuje s kolaudačnou ratou, ktorá má byť vyplatená po skolaudovaní. Právne je samozrejme možné sa dohodnúť na dodatku, to nespochybňujem. Prosím vás, posledná veta, netraumatizujme verejnosť rečami o kauze letné kúpalisko. Kauza letné kúpalisko, chvála pánu Bohu, už skončila. To, čo momentálne prebieha, sú pragmatické, normálne, technicky a logicky veci, ktoré vyplývajú z toho, že máme za sebou prvú sezónu a z tejto prvej sezóny vyplynuli nejaké požiadavky a treba nejaké veci doplniť. Tých 20 000 eur je rámec, ktorý určili odborníci. Všetky tie práce, či už projekčné alebo akékoľvek iné, na príprave tejto akcie sa budú súťažiť, tak ako sa to všetko súťaží. Prosím vás, netraumatizujeme spoločnosť. Úplne zbytočne. Ďakujem pekne. Ďakujem. Poprosím vás, pani poslankyňa, keby ste sa mohli prihlásiť na faktickú. Predpokladám, že to bol normálny vstup, vtedy nie. Ďakujem. Pán poslanec Kanaba, faktická.
Vážení kolegovia, kolegyne, chcem sa opýtať takto. Nech zdvihne ruku jeden z vás poslancov, ktorý je proti výstavbe sociálneho zariadenia alebo zriadeniu bufetu. Zdvihnite ruku, kto je proti. Nikto. Tak potom, na čo sa tu bavíme o niečom, čo je mlátenie prázdnej slamy? Všetci vieme, že to treba spraviť. Že sa to dodneska nespravilo, nemôže nikto tu z tohto vedenia. Vieme dobre, aké trampoty boli s letnou plavárňou. Xkrát mi telefonoval bývalý riaditeľ firmy, ktorá stavala kúpalisko, aby sme zaplatili im faktúry, lebo nemohol vyplatiť peniaze subdodávateľom. Mesto si muselo zobrať Československej obchodnej banky niekoľko miliónový úver, aby mohla preplatiť faktúry tejto firme. Lepili sme, kde sa dalo, aby sa vôbec tá plavareň mohla otvoriť. A my sa tu dneska ideme baviť o tom, či vôbec sociálne zariadenie a bufet treba zriadiť. Vážení, ja sa trapne cítim tu pre to verejnosťou, lebo o čo tu vlastne ide týmto ľuďom? Povedzte mi, o čo? Ja viem, že idú voľby do Vúcky, že sa chcete niektorí predvádzať, lebo kandidujete. Ale veď, chlapci moji vážení, treba zobrať zdravý rozum, sedliacky zdravý rozum a riešiť vec tak, ako je treba. Ďakujem. Pán poslanec Bahno, faktická. Dobrý deň, pán primátor. Vážený prítomný, tá suma za ten projekt 20 000 eur, nebudem ju komentovať, či je nízka, vysoká, ale evokuje mi výšku investície. Pri bežných, keď zoberiem percentuálny podiel na investícii, koľko je projekčná dokumentácia, tak mi vychádza celková výška investície od približne 300 možno do 500 000 eur. To chceme vážne stavať na hotovom kúpalisku, ktoré nám stálo do dnes dňa spomínaných 7, niekoľko milióna, možno aj viacej, šatne a WC, sociálne zariadenia za takúto sumu, alebo ozaj nám chýba na takto drahom, na takejto drahej plavárni zariadenie, ktoré v podstate nám skomfortní alebo zdiskomfortní prevádzku tej plavárne? To je len moja otázka, že či ozaj sme si vedomi toho, že ideme investovať ešte šatne plus sociálne zariadenie za 400 alebo 500 000 eur? Ďakujem. Je to návrh, ktorý bude súťažený. Tento návrh prišiel od odborného útvaru. Tá cena je len návrh. Určite bude nižšia. Vždy sa vieme k tomu vrátiť. My sme urobili len to, že sme reflektovali požiadavky občanov na to, čo im tam ešte chýbalo. To, že tá plaváreň bola postavená tak, ako bola postavená, že bola tak naprojektovaná, že nebola vôbec vysúťažená a že bola prevzatá mestom, prosím pekne, bola prevzatá celá stavba mestom, čiže mesto zobralo v roku 2010 zodpovednosť za túto stavbu, je proste niečo, čo už my dnes nevieme ovplyvniť. Že ja len chcem povedať, že buď schválite, alebo neschválite, ale prosím vás, my sme naozaj urobili len to, že vám dávame návrh, kde sa ide má vypracovať projektová, vysúťažiť a vypracovať projektová dokumentácia na niečo, čo občania povedali, že by to tam privítali, pretože im to tam chýbalo a bolo by to na ešte zvýšenie komfortu občanov na tejto letnej plavárni. Myslím si, že to nie je ani prvá, ani posledná požiadavka. Čiže ja vás veľmi pekne prosím, ja rešpektujem to, že sa vám to môže zdať zvláštne, môžeme sa o tom baviť, ale veľmi pekne vás prosím, že ak naozaj je tu nejaká snaha preniesť zodpovednosť na niekoho iného, ako na tých, čo tu boli predtým, tak je to smiešné, naozaj smiešné. Ďakujem. Faktická, bom sem zmičená. Ďakujem. Ja by som sa vrátil na začiatok. To, čo bolo pointou mojej faktickej poznámky. Pán primátor, ja nespochybňujem, že tento proces plavárne sa tu ťahá od predchádzajúceho vedenia. 10. rok, ak sa nemýlim, alebo teda 9. Ale vrátim sa teda k tomu môjmu. Je tu predložený materiál s tým, že tento rok sa zistilo, že je tu požiadavka obyvateľov
že to tam a tak ďalej tento rok. A ja sa pýtam, keď sme tu 8. februára, ak sa nemýlim, a následne 20. mali ďalšie mestské zastupiteľstvo, takže dve zastupka, kde sa 40 000 dávalo na tobogány. Ja som sa vtedy pýtal tiež tu verejne, je to všetko? Pán primátor, pozri si ten záznam, odporúčim ho pozrieť aj ľuďom, jak si po mne nahúkal, že robím politiku. No nerobím politiku, ja som sa slušne pýtal. A pýtam sa aj teraz, keď tu robí niekto politiku z plavárne, veď to nie som ja, veď ja som neprišiel s 20 000 požiadavka na projekt, ako tu aj kolega Bahno, ďakujem mu za to, že to spresnil, dal to do tabuliek Cenkrosu, alebo do ktorých to dal, či Odysáckých. Veď to je úplne jednoduchá, elementárna vec. Mám tu pred sebou rozhodnutie, ktoré keď si zoberie kdokoľvek z vášho úradu, je tu objekt 101, 102 je vynechaný a pokračuje ďalej, 103, 104, 105. Čo je to tá 102? Veď to je to, čo ste dneska tento rok zistili, v 2009 naprojektované. Takže o ničom inom to není, len o tom, že áno, postavme to, poďme to spraviť, ale nepodkladajte informáciu, že sa to zistilo dneska, zabudlo sa to, to treba povedať, to je všetko, nič viac. Človek, kto robí, robí aj chyby, ďakujem. No, pán poslanec, ja chcem len povedať, že vy ste sa vtedy pýtali na to, že či je to všetko k spusteniu plavárne. Len aby sme teda sa upresnili, že či sú to všetky zdroje na to, aby sme tú plávareň spustili. Takže len na upresnenie. Viete, za normálnych okolností sme to kľudne mohli nechať aj tak. Povedať občanom, že už to necháme tak a robiť to nebudeme. V konečnom dôsledku platí, tak ako povedal pán poslanec Kanaba, že keď to neschválite, tak to neurobíme. Našou úlohou ako vedenia mesta je aj na základe požiadaviek odborných útvarov vám predkladať návrhy. O týchto návrhoch nerozhoduje hlasovaním primátor, ale mestské zastupiteľstvo. Ešte raz opakujem, my sme to urobili na základe návrhu odborného útvaru a požiadaviek ľudí. Keď to neschválite, tak to nebude a je to úplne legitímne. Rozhodnujete o tom vy. A opakujem, prosím, ešte raz, že nechce sa mi už vrácať k tomu, čo bolo pred 9, 10, 7, 8 rokmi. Ja vám úprimne poviem, že mne aj nám padol kameň zo srdca. Máme túto traumatizujúcu vec za sebou. Budeme ju už len ďalej rozvíjať a verím, že bude ľuďom slúžiť. Pre mňa je táto vec uzavretá, musíme len dotiahnuť všetky tie modernizačné veci so železnicami, aby sme poskolaudovali všetko, aby sme už mali pokoj a mohli sa v kúde venovať problémom, ktoré musíme riešiť. Takže z tohto pohľadu pre mňa je táto vec uzavretá a je to na vás, ako sa rozhodnete, čo s tým urobíte a ako, ak či to príjmete alebo nepríjmete. Dnes môže byť aj situácia, že je návrh 20 000 a možno, že v súťaži sa to vysúťaží za 10, možno za 7. A zvyškové peniaze, tak ako je to v tomto zastupiteľstve normálne, sa zase posunú niekam na inú investičnú akciu a posunú sa niekam inám. Čiže ešte stále opakujem, konečná cena za dokumentáciu môže byť aj 7 000 € podľa toho, čo sa vysúťaží. Toto je návrh, ktorý sa bude súťažiť. Ďakujem. Pán viceprimátor Forgáč. Ďakujem pekne. Ja len pre doplnenie. Tá sťažná sústava sa skladá z niekoľkých balíkov. Jeden balík je projektová dokumentácia s jej objektovou sústavou, teda stavebnými objektami. Tá predpokladám, že bola realizovaná niekedy v roku 2008. Druhý balík v tej sťažnej sústave je stavebné povolenie. Opäť pán kolega Mičega čítal zo stavebného povolenia stavebné objekty, ktoré boli povolené, jeden mu tam chýba, to nepochybujem o tom, že ho má pred sebou. Tretia sťažná sústava je obchodnoprávny rozmer zmluva o dielo s jej predmetom. Nič z týchto troch balíkov nekreoval nikto z nás, čo tu momentálne sedí. Toto nie je výhovorka, je to fakt. Bola tu komunikácia o tom na začiatku roka, čo je potrebné dobudovať na to, aby bola spustená nová letná plavárňa alebo nové letné kúpalisko v tejto sezóni, a na to vtedy bolo popravde odpovedané. Prosím vás pekne,
V 2010 roku predstavitelia mesta protokolárne prebrali zhotoviteľovi dielo. Od toho sú prebracie protokoly. Ja hovorím len fakty. Každý, kto nad týmto bude uvažovať, prosím, zauvažujte túto sťažnú sústavu ako celok. A keď niekedy v roku 2028 tu niekto príde a bude niečo ďalšie budovať na novej letnej plavárne alebo novom letnom kúpalisku, ak to bude potrebné, tak to bude v poriadku, že to vybuduje. Posledná poznámka. Ja teraz neviem polemizovať nad tým, že kto, respektíve prečo nastavil tú cenu prípravy na 20 000 eur. Ale teda tretíkrát to tu odznie, naozaj všetko súťažíme, aj budeme súťažiť a nechystáme žiadnu projektovú dokumentáciu za 20 000. Tá súťaž preukáže, koľko z týchto peňazí bude minutých. Ďakujem pekne. Ďakujem. Faktická, pán poslanec Bahno. Primátor, vážený prítomný, ja nespochybňujem tú cenu tej projektovej dokumentácie. Ten môj príspevok alebo tá faktická poznámka smerovala skôr k tomu, aby sme dostali informáciu, aký objekt, v akom objeme približne tam ideme stávať. Aby nám bola možná tá informácia, o aké finančné prostriedky sa bude jednať v budúcnosti. Predpokladám, že sa to bude riešiť na budúci rok. Aby sme mali základnú informáciu, či ideme stávať jednu šatňu, alebo ideme stávať objekt podobný tomu, ktorý, ako som sa pred chvíľou dozvedel od pána kolegu Mičegu, bol pravdepodobne nerealizovaný. Čiže či ideme realizovať tento objekt, ktorý tam chýba v tom, podľa toho stavebného povolenia, či ho ideme dostávať, alebo ideme riešiť niečo nové, niečo úplne iné, ktoré v podstate už možno reflektuje potreby dnešnej doby a dnešných noriem a prevádzkových predpisov plavárne. Ďakujem. Moje presvedčenie, pán poslanec, je ten, čo si povedal na záver, že ten záver je správny, čo si teraz povedal. Pani poslankyňa Birošová, faktická poznámka. Pán primátor, no teda k tým vašim 17 sa vyjadrím iba tak, že ja keby som pracovala ako vy, tak už mám úplne bielu hlavu, ale chvála Bohu, ja mám moju hlavu tmavú, šedivá nie som. Prvá vec. Druhá vec, tým právnym službám, lebo to tu furt omielate aj s Jankom Kanabom, aby bolo jasné. Bolo to necelé 2 roky, zastupovala som mesto len v sporových veciach, najprv za 500 eur mesačne, potom za 800 eur mesačne bez DPH, z 10 sporov som vyhrala 9, jeden som už nestihla. Takže to je všetko. Plus 2 som voči mestu Trenčín vyhrala, týkali sa právneho auditu. Takže asi tak, hej? Takže už si tu láskavo, toto neomielajte dokopy, nájdete si už niečo nové. A k plavárni. Ja som za sociálky, treba nielen za sociálky, ale za výsadbu stromov, aby sa ľudia mali kde schovať. Viete, čo mi vadí? Že je to z mestských. A viete, čo si myslím? Že už to raz zaplatené bolo. A v tomto smere vykonám právne kroky. Ďakujem. Ja, pani poslankyňa, budem naozaj rád, keď vykonáte právne kroky. Naozaj nebudem s vami diskutovať o tom, čo ste tu vyhrali, alebo čo ste tu nevyhrali. Ja mám na stole fakty a realitu, ale nebudem tým zaťažovať verejnosť. Ja som chcel iba povedať, že od roku 2008 do roku 2010 ste na základe požiadavky pána Cellera boli jednou z asi z 8 právnych zástupkyň mesta Trenčín. Čiže v čase, keď sa diali všetky tieto veci ohľadom plavárne, ste vy mali platnú zmluvu s mestom Trenčín ako právna zástupkyňa, ktorú ste podpísali s pánom Cellerom. Inými slovami som chcel, sa iba pýtam, že kde ste boli. Ďakujem. Pán poslanec Bakoš. Pani poslankyňa Birošová, ešte faktická? Už myslím, že nie. Pán poslanec Bakoš. Ešte jednu, pani poslankyňa Birošová. Skutočne. Trapný. Takže znovu hovorím a viem preukázať, keďže ich bolo 8 a veľký právny odbor, že som mala 10 sporových vecí, na ktoré bola uzavretá zmluva. Z týchto 10 sporových vecí výlučne som mala len 10 sporových vecí, nič iné, však tu bolo ďalších 7, nie? A plus veľký právny odbor na čele s pani Mrázovou, nekomentujem, takže môžem povedať, že 9 z tých sporov som vyhrala a jeden som nestihla dokončiť. To je všetko a som na prácu pre mesto Trenčín hrdá a vám som ponúkala právne služby za 1 euro, aby GPL-ka nemusela z mestských peňazí vyťahovať cez 100 000 sumu. Hej? To je všetko. Takže takto vy gazdujete. Ďakujem.
Pani poslankyňa, nechce sa mi ísť do tejto diskusie. Garantujem vám, že mám dostatok argumentov na to, aby som vám ich vyvrátil, ale nie je to momentálne dôležité. Nikoho to už nezaujíma. Chcem vám iba povedať ešte raz a zopakovať, že som presvedčený o tom, že ste spolu zodpovedná ako bývalá právna zástupkyňa mesta Trenčín v rokoch 2008 až 2010 za to, čo sme tu našli, akým spôsobom to mesto bolo vedené, a fascinuje ma, že ste nič neurobili proti tomu, keď sa to v tom čase dialo, aby ste tomu zabránili, keďže ste mali na to plné právo, keďže ste boli najatá ako právna zástupkyňa primátorom Cellerom na zastupovanie mesta. Predpokladám, že ste boli v pravidelnom kontakte a vedeli ste, čo sa tu deje. Bohužiaľ ste neurobili preto nič. Takže dnes, keď rozprávate o tom, že budete prijímať nejaké právne kroky, nech sa páči, prijímajte, určite, keďže ste tu boli, máte viac informácií z toho, čo sa tu dialo, ako my. Ďakujem. Pán poslanec Bakoš. Ďakujem. Ja teraz odplávam z tejto témy trochu viac na sever. Ja sa chcem poďakovať kolegovi Petríkovi za predložený návrh na zmenu rozpočtu ohľadne altánku na Klementisovej a Kraskovej. Ale chcem sa spýtať, že, lebo toto je téma, ktorá síce nie je taká závažná ako plavárne a sociálne zariadenie, ale rezonuje už viac ako 2 roky, myslím, aj na výbore mestskej časti a tak. Kolega, my sme to tam odsúhlasili, kolega Mičega to urgoval viacejkrát. Mám tu aj vyjadrenie z MHSL z marca tohto roku, že táto investícia nebude možná, nebude realizovateľná cez MHSL. Tak by som sa rád prekladateľa spýtal, že ako je možné, že to 2 roky nebolo možné a teraz to možné je, a ako vlastne si to predstavuje tú realizáciu. Ja tento návrh podporím, len by som rád počul ešte nejaké vysvetlenie k tomu. Ďakujem. Ako predkladateľ, pán poslanec Kanapa, nech sa páči. Vážený pán primátor, ja by som navrhol ukončiť neplodnú diskusiu k týmto bodom, lebo všetci vieme, že je to potrebné vykonať, je to požiadavka občanov, jak sociálne zariadenie, tak aj bufet. Takže ja si myslím, kto je proti tomu, prosím, nech hlasuje proti, ale ja by som navrhol ukončiť diskusiu k tomuto bodu. Ďakujem, takže dávam návrh hlasovať o návrhu pána poslanca Kanabu ukončiť diskusiu. Prosím, hlasujte. Za 6, proti 5, zdržal sa 1, nehlasovali 7. Konštatujem, že tento návrh neprešiel. Ďalší sa prihlásil pán viceprimátor Forgáč. Nech sa páči. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja len pánovi kolegovi Bakošovi chcem vysvetliť, že mestské hospodárstvo a správa lesov MHSL sa vyjadrilo k tomu, že nevie zrealizovať taký altánok, aký je požadovaný vlastnými silami. Nevedeli to urobiť. Ja teraz nekomentujem, či to bolo možné alebo nebolo. Odpoveď bola taká, MHSL narába s bežnými výdavkami, že nevieme s drevom, ktoré máme, a s personálom, ktorý máme, zrealizovať altánok taký, aký je požadovaný. Ja to nekomentujem, ja to konštatujem. To, čo teraz bolo predložené, k tomu dokonca aj to, keď si ešte dočítaš, z čoho si teraz vychádzal, tak tam je to napísané, že treba predložiť návrh na zmenu rozpočtu, a to sa teraz realizovalo. Prečo sa to neudialo 2 roky, sa nepýtaj mňa. Ja som niekoľkrát zadeklaroval, že ja to predkladať nebudem, nemám s tým žiadny problém, s tým altánkom. To znamená, že bude to kapitálový výdavok, ktorý nejaká firma zrealizuje v takej kvalite, ako je požadovaný výborom mestskej časti Sever. Ale MHSL to zrealizovať nevedelo. Oni aj urobili alebo poslali nejaké fotky, že aký vedia urobiť, ten bol odmietnutý, to opäť len konštatujem a nekomentujem, lebo proste bol úmysel tam inštalovať altánok inej kvality. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec Petrík. Faktická.
Ďakujem veľmi pekne. Jura, ja to skúsim tak na príklade, že keď ma mama pošle do obchodu a nedá mi peniaze, tak z toho obchodu asi nič donesem. Čiže keď nevyčleníme peniaze na altánok riadnou rozpočtom a zmenou rozpočtu alebo priamo v rozpočte nevyčleníme položku, tak mesto ho nemá ako spraviť. My sme tí, čo tvoríme rozpočet a my zadávame mestu požiadavky, čo chceme realizovať alebo nechceme. Čiže takáto by malo byť postup každého jedného poslanca, keď niečo chce realizovať, prísť do mesta, či je vôbec na toto peňažný prostriedok voľný, obehnúť si kolegov, či je podpora na túto realizáciu a potom dať zmenu rozpočtu. To, že niekto 2 roky rozpráva, že chce altánok, no a ja môžem rozprávať, ja rozprávam niekoľko rokov, nie 2 roky, že by som chcel natrieť zábradlia pri obchodnej akadémii a všetky červeno-biele zábradlia v meste, ale keď im na to nedám peniaze, tak to mesto nemá za čo spraviť. A druhá otázka bola ešte jaká, že ja budem prvý za to, aby sa tento altánok robil až v roku 2018. V 2017 máme kopec investičných akcií, ktoré nám meškajú a ktoré nedokážeme dotiahnuť a teraz tam ideme dávať altánok za veľmi nízku sumu na zimné obdobie, ktoré možno nie je tak potrebné a budem prvý, ktorý budem žiadať mesto, aby táto investičná akcia nebola uprednostnená, ale aby sa pokračovala v nejakom harmonograme, ktorý je daný. Ďakujem. Pán poslanec Mičeka, faktická. Ja ďakujem veľmi pekne. Ďakujem kolegovi za to, že sa vlastne priznal, že 2 roky nič nerobil, pretože vlastne však on tiež hlasoval pred 2 rokmi za tento altánok a tou istou formou, ako sme 4 razy hlasovali za tú istú formu. Viete, čo je problém? Že v roku 2015 sme tento altánok požadovali zo sumy 60 000, ktoré boli vyčlenené na detské ihriska, kde v novembri mestské hospodárstvo oznámilo, že zo sumy 60 000, to je 15 000 na každú mestskú časť, to znamená 15 000 na sever, dokázali minúť len 7 000. A 7 000 im ostávalo a nevedeli ich minúť. A vtedy som prišiel s týmto návrhom, zrealizujte tento altánok, na to odpovedali, že ho už nestihnú, a tam bol ten dovetok, odkedy sa točíme stále okolo toho istého. Kúpte materiál. Na to som dostal odpoveď. Môžem mu preukázať, že materiál je zakúpený. Zakúpený materiál v decembri 2015. Dnes je september 2017. My sa tu bavíme o elementárnej drobnosti, ktorú ja neviem, ako na dedine toto robia chlapi, keď sa v krčme dohodnú, na druhý deň to robia. A majú to za deň, za dva zbáchané. Tuto krajské mesto nevie spraviť jeden altánok, kde 4 razy hlasovali poslanci aj hlasom kolegu za to, aby sa konečne zrealizoval. Až tento rok došla odpoveď, že ho nikto neurobi, že na to treba projekt, investičku, zaradiť to a tak ďalej. Takže o tomto sa tu bavíme. Ja vás poprosím, ten altánok, bavíme sa tu o ňom 2 roky. Kolega povedal, že ho netreba, no ja vám poviem jednu vec, celú zimu, ak bola taká zima, bude ako bola minulý rok, mesiac, sa tam deti prezliekali v snehu a tak ďalej. Bude slúžiť aj cez zimu, nielen cez deň, teda cez leto. Takže zatiaľ k tomu altánku takto, ďakujem. Ja len malú jednu faktickú poznámku k tomu, čo na dedine a k tomu, čo v krajskom meste. Toto je vaša záležitosť, altánok, samozrejme dôležitá vec. Ale viete, denne tu riešime veci typu v dome sociálnych služieb na Pieristickej zvážame mŕtvoly výťahom v stoji, lebo tam chýba výťah za 190 000 eur. To sú problémy tohto mesta, na ktorého treba zháňať peniaze, čo na dedinách neriešia. A ďalších množstvo iných vecí, alebo porovnávať 4 000 dedinky s 55 500 mestom je naozaj zvláštne, alebo ak chcete 150 člené dedinky, alebo 500 člené dedinky. Takže ja by som bol naozaj rád, že samozrejme kľudne sa tu hádajte kvôli altánku a medzi sebou si tu útočte na seba, ale bol by som naozaj rád, keby sme prestali problémy 55 500 mesta a altánok porovnávať s obcami do možno 1000 alebo do 4 000 obyvateľov. Ďakujem. Pán poslanec Petrík. Ďakujem veľmi pekne. Áno, pán kolega, 4-krát som hlasoval za. A potom v 4. ráze som si povedal, že ti ukážem, ako sa to robí. Zdvihol som telefón,
Poprosil som viceprimátora, či je nejaká položka, ktorá už je ukončená, investičná, kde je ušetrené peniaze, či vieme spraviť zmenu rozpočtu. Do 3 minút mi poslal, z ktorých položky môžeme zobrať peniaze. Pán kolega, čiže nie len populisticky dávať uznesenia, ale treba ich aj dotiahnuť. Treba ísť na to mesto, spýtať sa, či sú na to peniaze, komunikovať s mestom, nie zobrať si telefón a prechádzať sa po ihrisku a točiť si videá. Normálne treba prísť, pán viceprimátor, sú voľné peniaze, ak sú, prosím ťa odkiaľ, môžeme navrhnúť zmenu rozpočtu, povie mi áno, z jakej položky zobrať, obehnem si kolegov, odsúhlasia, neodsúhlasia, ideme ďalej, pán kolega. Ale už by som fakt ukončil túto debatu o altánku a verím tomu, že keď poprosím Paťa Žáka a Lasa Matejku, že by sa odhlasili, že by som dal návrh na ukončenie debaty. Ďakujem. Pán viceprimátor Žák, faktická. Ja to znamená inak, ešte pardon, dávaš návrh, hej? Jasné, jasné. Podľa rokovacieho, nového rokovacieho poriadku je tí, že sú prihlásení, dostanú právo, aj keď bude ukončená diskusia, vystúpiť. Takže dávam návrh hlasovať o návrhu pána poslanca Petrika. Nie, nie, to s tým ja neviem. S tým, ešte raz, počkajte, pán poslanec, kľud, ja som... Niečo, dívať sa na mňa, keby som ťa išiel zastaviť. Jasné, že budeš. To mi povedal, podľa rokovacieho poriadku. Ja som ne... Kľud. Treba sa len upokojiť. Všetko je v poriadku. Tí, čo sú prihlásení, dostanú slovo. Ja len musím teraz ako predsedajúci dať návrh, na ktorý ma požiadal pán poslanec Petrík o ukončenie diskusie. To musím urobiť podľa rokovacieho poriadku. Takže dávam hlasovať o návrhu pána poslanca Petríka na ukončenie diskusie. Ďakujem. Za 8, proti 5, zdržali sa 0, nehlasovali 5, konštatujem, že tento návrh neprešiel. Takže pokračujeme v diskusii, najprv pôjdeme, teraz ste mi to vypli, dámy. Nie, pán Matejka, najprv tam bol pán viceprimátor Žák na faktickú pozvánku. Takže nech sa páči, pán viceprimátor Žák, faktická poznámka. Dobrý, počujeme sa skoro. Potom bol prihlásený, ešte nie, ešte pápam, potom ešte... Žák, Petrík, Matejka, Mičega. Tak, nech sa páči. Len upresním informácie k tomu nakúpenému materiálu. V roku 2016 sa z nevyčerpaných prostriedkov na opravu detských ihrísk materiál, 15 nakúpil. Následne mestským hospodárstvom bol odprezentovaný nejaká podoba toho altánku, ktorý sú schopní z toho materiálu nakúpeného vyrobiť. A tento návrh z hľadu altánku bol odmietnutý, takže materiál sa následne použil na inú údržbu. Ďakujem pekne. Ďakujem. Faktická, pán poslanec Petrík. Bola tam, ale už nie, hej? Čiže ďakujem, poslanec Matejka. Riadny príspevok. Dobre, no. Ja som si tu poznačil zase nejaké veci. Skúsim ešte teda priplávať z toho severu na tú plaváreň. Pán kolega Kanaba, ja absolútne plne súhlasím s tou tvojou vetou sedliacky zdravý rozum, hej. Keby sa používal sedliacky zdravý rozum, tak pred pol rokom, keď sme sa tu pýtali na to, čo všetko chýba, tak by sme možno na to prišli, že nám chýba sociálne zariadenie a bufet na plavárni, ktorú ideme na leto otvárať. Dobre? Keby tí odborníci, ja nejdem nikoho znevažovať, urobia jeden telefonát, ja neviem, máme tu troch stavbárov, sme tu, ja nie, že by som sa nejako išiel vyvyšovať, máme tu kolega Bahna, ktorý vám tu práve odprezentoval, to je člen jednej veľmi váženej projekcie podľa môjho názoru celoslovenskej. Stačil mu jeden telefonát a vysvetlí vám to tak, jak vám to tu teraz vysvetlil, možno obšírnejšie a pochopíte, o čom sa ideme baviť. Čiže tu sa budeme baviť o nejakej investícii, možno do budúcna rádovo v stovkách tisíc eur za chodíky, to neviem teda, kto chce navrhovať, čiže asi zjavne zase nevieme, čo tam chceme. Prepáčte.
To je o nejakom tom manažovaní, to je to, čo som sa pýtal pred cca, ja neviem, pol rokom, pár mesiacmi, čo ešte všetko bude na tú plaváren treba, kto je za to zodpovedný. Ja sa nevraciam, pán primátor, x rokov dozadu a nejdem to tu traumatizovať, ako to tu vy podsúvate. Ja som sa tu normálne vtedy opýtal, kto je za to zodpovedný, čo to občanov bude ešte stáť, táto plaváreň. Projekt za 20 000 eur je absolútna blbovina. To si môžem povedať na rovinu, ako to je. A ešte teraz sa tu rozoberalo to naše hlasovanie dvojročné. Pre kolegov 2 roky pracujeme. Sme x-krát hlasovali ohľadom jednoho altánku. Pán kolega Petrik, ty si povedal vetu, ukážem, ako sa to robí. Ja ti chcem pripomenúť, že keď si predkladal tento návrh, tak si netrafil ani umiestnenie toho altánku, ešte aj ulice si poplietol. Možno keby si kandidoval, alebo keby si býval tam, kde kandiduješ, tak trafíš ulice preboha živého vedľa tvojho trvalého bydliska. Spoplietol si ešte aj umiestnenie altánku na výbore mestskej časti. Pardon. Takže takto si nám to ukázal, ako sa to robí. Ďakujem pekne, pán kolega Miček, nech sa páči. Ďakujem. Takže vrátim sa naspäť k tej plavárni a tu ukončím z môjho pohľadu. Mne v tomto prípade vôbec nejde o to, aby sa niečo nerobilo. Ja som sa tu snažil poukázať a poukazujem, a trvalo to poukazujem, že sme dostali informáciu o tom, že sa tento rok niečo zistilo. Takže nie tento rok, je to investícia, ktorá je nedotiahnutá. Poopravím, pán viceprimátor, asi som sa vyjadril v tom, že v tej skladbe nie je 102 a nie je v tom užívaní. Stavebné povolenie je. To znamená, že kto by si pozrel stavebné povolenie, tak zistí, že tam je 102, aj v projektovej dokumentácii je 102, to znamená, že to je nedorobené, nedosledované. Čo sa týka kolegu Kanabu, ja som si zvykol na jeho útoky voči kolegom poslancom, tam by som si len dovolil pripomenúť, že ak sa nemýlim v čase, keď tá plaváreň sa projektovala, schvaľovala a išla robiť, tak bol člen tohto zboru, ak sa nemýlim. Takže mrzí ma, že nás, ktorí sme tu, myslím, že sme tu stavbári, niektorí odborníci stavbári, sú tu projektanti a poukazujeme fakt na faktické veci. Ja sa dopravných vecí starať nebudem, ale obviňovať nás, že tu niečo nechceme a dať populisticky hlasovať z toho a viazať to tu na nejaké voľby. Ja som tento bod do programu nenavrhoval, ja som tu 20 000 neprišiel, že chcem, aby sa dával na projekt, prišli ste s tým vy. A my sa len snažíme preukázať poprvé, že 20 000 je moc na projekt a tvrdiť, že nakoniec sa vysúťa, no nemusí byť samozrejme, ak sa bude za 400-500 000 stavať šatne, ale tvrdiť, ako povedal pán primátor, ak si dobre pamätá, možno vyjde výsledná suma 7, tak prosím pekne, to je ďalší problém, na ktorý poukazujem dlhodobo. Ísť do súťaži a dávať sumy a nejakým spôsobom vygenerovať, že možno vyjde z toho 7, to mi vychádza nejakých 30% pôvodnej sumy, no tak áno, tak aj takto sa to dá, potom sa bude deklarovať, že ako sa ušetrilo na verejnom obstarávaní, no tak dajme tam 1 000 000 na tú projektovú dokumentáciu, dajme tam 1 010 000 a 1 000 000 potom budeme deklarovať, že sme ušetrili na verejnom obstarávaní, tak sa to dá, no. To je ako s tým pohárom, či je poloprázdny alebo poloplný. Takže k plavárni poslednú poznámku. Pán primátor, keď reagoval na pani kolegyňu, poslankyňu Bírošovu, zase ma skúste opraviť, ak sa mýlim, dodatok ohľadom raty bol podpísaný primátorom Rybníčkom, ale to je irrelevantné, to ja nebudem riešiť. Dobre, čo sa týka toho otánku, opätovne už nebudem ani kolegu spomínať. Treba sa len pozrieť, čo som navrhoval. Ja som tam navrhol 2 zdroje financovania. Treba pozrieť uznesenie. Ja som tam navrhol čerpanie mimo iného už jednoznačne aj z kapitálovej položky na nákup pozemkov svojho času, kde som vedel, že sú voľné financie, nepotrebujem k tomu chodiť na úrad.
Nepotrebujem k tomu otravovať úradníkov alebo pracovníkov úradu. Bavíme sa tu o sume 2000 eur, prosím pekne. Pán primátor, ja si vyprosujem, aby si s detským ihriskom spájal ty nejaké mŕtvoly vo výťahu. To je, prosím pekne, trošku podľa mňa začiaru. To si rieš potom niekde na inom fóre. Ja tu riešim altánok a ty tu hovoríš o výťahu na mŕtvoly, že treba dávať niekde peniaze na výťah. Nemám k tomu ani viac čo dodať, čo sa týka toho výťahu a to, čo ty tu si schopný spojiť. Takže vyprosujem si, aby sa minimálne s témami, ktorú prídem ja, spájala takáto nehumánna vec, alebo teda humánna, ale negatívna. Čo sa týka toho, čo hovoril kolega Petrík, že robiť to budúci rok, tak ja som sa rozhodol pre urýchlenie tohto procesu a kolegov poprosím, aby bolo mestské zastupiteľstvo naklonené k tomu, aby sa to zrealizovalo už tento rok, ten altánok, tak pre urýchlenie som sa rozhodol darovať mestu projektovú dokumentáciu zadarmo, ktorú som pripravil. V rámci výkonu mandátu poslanca, ktorý sa hýbe na úrovni bez nejakých príplatkov, aby som to teda aj verejne takto povedal, po zdanení okolo 200 eur kolegovia máme, tak v rámci tohto výkonu zase bezodplatne budem vykonávať činnosť stavebného dozora, ak teda budem o to požiadaný. Kľudne ho budem vykonávať gratis, respektíve v rámci poslaneckého mandátu. Na projektovanie mám oprávnenie takýchto stavieb, mám oprávnenie a odborné skúšky na dozorovanie. Myslím, že tuto hádam nebude nikto spochybňovať. Tú projektovú dokumentáciu mám tu. Takže teoreticky môžete zajtra naštartovať proces. Tu je projekt, podľa ktorého sa dá oceniť behom týždňa. Behom týždňa sa dá aj robiť ten altánok. Odovzdám jeden kus, pán primátor, nebudem to tu prenášať nejakým spôsobom, robiť z toho divadlo. Odovzdám to a požiadam, aby sme v tom okamžite začali robiť. Myslím, že to ocenia najmä rodičia, ktorí migrujú v tejto časti a chodia na opatovskú škôlku, kde nechávajú deti na tomto ihrisku niekedy, keď je zle počasie, tak tam sa vedia uchýliť a schovať si veci. To je k rozpočtu, preto využívam ešte tento čas k týmto dvom veciam a mám potom ešte tretiu vec, takže jedna bola plaváreň, druhá bola ten altánok. A tretia vec, ja by som sa chcel opýtať, a tiež je to taká vec, ktorá mi nie úplne reže z hľadiska, akým spôsobom sa robí pripravenosť investičných akcií. A keď už aj nie pripravenosť, poviem minimálne komunikácia s poslancami. Máme tu sumu, ak sa nemýlim, 20 či 30 aj niečo tisíc tu bolo, rozdelených 100 tisíc na imobiliár. To znamená, rozdelené je to na dve časti, z dvoch nejakých položiek sa bere. Ja by som sa tuto dovolil opýtať jednu vec. Ako je vôbec možné, že počas realizácie stavby, ktorá je pravdepodobne strategická stavba mesta, je to jedna z najväčších investícií za posledný rok, ako je vôbec možné, že my dnes ideme riešiť nejaký imobiliár, keď projektová dokumentácia na túto stavbu je prosím pekne správená 10 rokov plus minus nejaké drobné. Tuším v roku 2009 ešte predchádzajúci pán primátor Celer robil súťaž na projektovú dokumentáciu, vtedy bola vypracovaná. My sme za ťažké 100 tisíce minulý rok vyčlenili peniaze, aby sa tá projektová dokumentácia upgradela. To znamená, že tá projektová dokumentácia za tie peniaze, ktorá bola minulý rok doplatená, aby sa skontrolovala, urobila, naštartovala na novo alebo opravila, doplnila od nejaké nové údaje. Opravte ma, ak sa mýlim, veď to bolo cez 200 tisíc, ktorá sa dala na projekt. My dnes dožadujeme alebo požadujeme doplniť 100 tisíc na imobiliár. To ako je, prosím, pekne pripravená tá akcia? Čo tu ešte príde teda?
Ja doslova žasnem, však je tu bod samostatný dneska o námestí, očakávam, že tam dostaneme nejaké informácie bližšie, ale apelujem zase na kolegov, pravdepodobne to prejde bez jakékoľvek debaty ďalšej, keby materiály, ktoré sa predkladajú tomuto zastupiteľstvu, prechádzali klasickým postupom. Ja to používam ten výraz, keby to aspoň lízlo nejakú tú odbornú komisiu, tak sa tu o tom nemusíme baviť. Keby sme to mali na komisii, pravdepodobne s kolegom aj Bahnom, ktorý je projektant, niektoré veci povieme tam a nebudeme to tu rozoberať. Ale toto sú veci, ktoré sa dozvedáme na zastupiteľstve, tak ich rozoberáme tu. A poslednú vec, udivuje ma, a za to teraz ďakujem kolegom, že sa nestotožnili, že pri tak závažnej veci, ako je rozpočet tohto mesta, sa nájdu kolegovia, ktorí sú schopní prakticky na začiatku debaty navrhnúť ukončenie diskusie, tak potom, prosím pekne, sa tu už fakt môžeme baviť pomaly o trafikových veciach, keď nie o rozpočte. Ďakujem. Ďakujem, pán viceprimátor. Ďakujem pekne. Ja teda ako predkladateľ toho pozmeňovacieho návrhu ohľadne mobiliáru by som rád vysvetlil, že tu sa jedná o stánky. Prosím vás, aby to nebudilo dojem, že teraz nejak meníme predmet zákazky námestie mierové. Toto není zmena predmetu zákazky mierového námestia. Toto je o stánkoch. To sú dve rozdielne veci. Tebe sa, s prepáčením, ja nechcem teraz sa púšťať do diskusie nejakej siahodlhej, ale tebe sa tu zlievajú dva systémy do jednoho. To tak nie je. V nadväznosti na toto ešte doplním, že predpokladané hodnoty zákazky sa vlastne neodvíjajú od výšky rozpočtového rámca. Tie predpokladané hodnoty zákaziek akýchkoľvek sa odvíjajú od prieskumu trhu, od ponúk. My si preskúmame trh a na základe toho potom súťažíme čokoľvek. To je na margo tých 20 000. Ja teraz nechcem opäť rozdebatovávať 20 000, či je to veľa, či je to málo. Z toho výpočtu, čo povedal pán Bahno, sa to javí veľa aj mne. A musím povedať, že určite to nebude investičná akcia za 100 000, za 500 000 eur. Som o tom presvedčený, že nie. Môžeme sa baviť o tom, že ten rozpočtový rámec bol navrhnutý prehnane. Ale opakujem, nič sa nedieje. Predpokladaná hodnota zákazky na projektovú dokumentáciu na akúkoľvek akciu vychádza z prieskumu trhu a nie z rozpočtového rámca. Opäť zlievajú sa dve rozdielne veci do jednej. Hrušky s jablkami sa spletajú do jednej veci. A posledná poznámka, nedorobené letné kúpalisko. Ešte raz, zmluva o dielo je rámec, na základe ktorej potom ten, ktorý zadal ten rámec, preberá. V 2010 roku na základe zmluvy o dielo došlo k oficiálnemu protokolárnemu prebratiu. Vtedy oficiálne mesto prebralo hotové dielo. Keď niekto má dôkazy o tom, že niečo bolo predmetom toho diela a nebolo urobené, tak sem s nimi, prosím vás. Len opäť, netraumatizujme verejnosť takýmito vyhláseniami. Je projektová dokumentácia s objektovou sústavou, není pravidlom, nemusí to tak byť, že všetky stavebné objekty sú potom predmetom aj stavebných konaní, respektíve kolaudačného konania alebo predčasného užívania. A nie je pravidlom a nemusí to tak byť, že všetky tie objekty, ktoré sú v projektovej dokumentácii, respektíve povolené, sú povolené v stavebnom povolení, sú potom predmetom diela. Zase zliaté, niekoľko systémov zliatých akoby do jednoho, a ja tvrdím, že účelovo, aby to tak vyzeralo. Nie je to tak. Ďakujem pekne. Ďakujem. Končím možnosť prihlásiť sa do diskusie. Ďakujem pekne. Teraz prichádzame k samotnému hlasovaniu. Takže
Prvý pozmeňovací návrh predložil pán viceprimátor Forga, Petrík, pardon. Takže dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána viceprimátora Petríka týkajúceho sa, pána poslanca Petríka týkajúceho sa stánku. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Druhý pozmeňovací návrh predložil viceprimátor Jan Forgáč. Prosím, hlasujte. Za 19 nehlasoval 1. Konštatujem, že tento pozmeňovací návrh ste schválili. Nevidujem už žiadny pozmeňovací návrh, takže dávam teraz hlasovať o návrhu ako celku v znení. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schváľuje zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2017 v zmysle schválených pozmeňovacích návrhov. Prosím, hlasujte. Za 17 nehlasovali 2. Ja konštatujem, že toto uznesenie ste schválili. Ďakujem vám pekne. Prichádzame k ďalšiemu bodu programu. Monitorovacia správa k plneniu programového rozpočtu mesta Trenčín k 30. júnu 2017. Nech sa páči, pán poslanec Kanál. Vážené kolegyne, kolegovia, predkladám vám monitorovaciu správu k plneniu programu rozpočtu mesta Trenčín k 30. júnu 2017. Predložený materiál je v súlade s programom hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Trenčín na roky 2016-2022 s výhľadom na rok 2040. Finančná majetková komisia pri mestskom zastupiteľstve na svojom zasadnutí 24.8.2017 prerokovala monitorovaciu správu k plneniu programu rozpočtu mesta Trenčín a odporúča mestskému zastupiteľstvu v Trenčine predmetný materiál vziať na vedomie. Dôvodová správa k tomuto monitorovacej správe. Rozpočet mesta Trenčín bol 30. júnu 2017 splnený s prebytkom 8,65 milióna eur. Kontokorentný úver nebol čerpaný. Dosiahnutý prebytok vyplýva predovšetkým z dosiahnutých vyšších príjmov, a to 50,3% rozpočtu, čo predstavuje plus 1,2 milióna eur oproti 50% plneniu a súčasne nižšieho plnenia výdavkov. Bežné výdavky boli plnené na 43,6% a kapitálové výdavky na 8,8% rozpočtu, čo predstavuje minus 5,5 milióna eur oproti 50% plneniu kapitálových výdavkov. Kapitálové výdavky budú realizované v druhom polroku roku 2017. 30.6.2017 bol zaúčtovaný do príjmov rozpočtu hospodársky výsledok mesta Trenčín za rok 2016 vo výške 5 328 759 eur. Nevyčerpané dotácie z roku 2016 a prostriedky na náhradnú výsadbu drevín z roku 2016 vo výške 147 133 eur. Použitie hospodárskeho výsledku za rok 2016 bolo prerokované a schválené mestským zastupiteľstvom v Trenčine dňa 10. mája 2017 uznesení pod číslom 870. Bežné príjmy boli k 30. júnu 2017 splnené v celkovej výške 20 460 000 eur. To je na 53,3%. Máte rozpísané presne nasledovne, kde daňové príjmy boli plnené v tejto výške a z akých daní, nedaňových príjmov, grantov a transferov. Kapitálové príjmy boli k 30. júnu 2017 plnené vo výške 0,15 milióna eur, to je na 37,5%. Najväčší príjem vyplýva z predaja pozemkov vo výške 0,12 milióna eur, predaja bytov vo výške 0,004 milióna eur a z prijatých grantov vo výške 0,022 milióna eur.
Bežné výdavky boli k 30. 2017 čerpané vo výške 15,1 milióna eur, to je na 43,6% v zmysle tabuľkovej časti monitorovacej správy. Najväčšia časť bežných výdavkov smerovala do programu vzdelávanie 0,65 milióna eur, to predstavuje 43% bežných výdavkov. A tieto finančné prostriedky boli použité na financovanie materských a základných škôl, školských jedální, školských klubov detí, centra voľného času, základnej umeleckej školy, neštátnych subjektov, činnosť školského úradu. V rámci programu doprava bolo použitých 1,6 milióna eur, čo predstavuje 0,1% bežných výdavkov. Na program životné prostredie bolo čerpaných 1,2 milióna eur, to je z 0,08% bežných výdavkov. Na vývoz odpadu, zelene, karanténnej stanice, fontány a podobná štruktúra bežných výdavkov uvádza textová a tabuľková časť, ktorú máte pripojenú. Kapitálové výdavky boli k 30.6.2017 čerpané vo výške 1,2 milióna eur, to je 8,8% rozpočtu, a to najmä na nákup pozemkov, vratky za nebytové priestory, projekty na energetické zníženie náročnosti budov, licencie softvéru, nákup osobných motorových vozidiel, projektová dokumentácia k cyklotrasám, projekty na nové parkovacie miesta, projekty na osvetlenie prechodov prechodcov, na realizáciu nových parkovacích miest, podchod pre peších pod Chynohranskou traťou, budovanie cyklotrás, chodník Hodžová, rekonštrukciu mestských komunikácií, realizácia križovatky Pribyle a podobne. Investičné akcie sa budú realizovať v druhom polroku 2017. V príjmovej finančnej operácie boli k 30. júnu 2017 plnené vo výške 5,8 milióna eur a do príjmov bol prevedený zostatok nevyčerpaných finančných prostriedkov z roku 2016 vo výške 147 133 eur. Tiež hospodársky výsledok z roku 2016 vo výške 5 328 759 eur. Z Mestského hospodárstva správy Lesov MRO bola mestu Trenčín postúpená pohľadávka vo výške 275 983 eur, vyplývajúca zo zmluv s hokejovým klubom Dukla, nezisková organizácia, hokejovým klubom Dukla, akciová spoločnosť, Frisla Slovakia, SRO, Kraso Trenčín za nájom energie a ľadovú plochu na zimnom štadióne. Mesto Trenčín súčasne poskytlo z rozpočtu bežných výdavkov týmto subjektom dotáciu na nájom, energie, ľadovú plochu na zimnom štadióne v tej istej výške. Výdavkové finančné operácie boli k 30.6.2017 plnené vo výške 1,4 milióna eur a úvery boli splácané z mysle platných úverových zmluv v splátkových kalendároch. V prílohovej časti máte jednotlivé tabulky a rozpisy. Jednak príjmovej časti, výdavkovej časti, ešte snaď by som spomenul, dva údaje, a to záväzky k 30. júna 2017, ktoré boli v výške 12 880 880 000. A pohľadávky k 30. júnu 2017 boli vo výške 7,5 milióna eur. Ostatné položky, ktoré sú v príjmovej časti, výdavkovej časti, sú prílohou tejto správy. A to máte v prílohe, to je na 146 stranách. Takže to čítať nebudem, máte možnosť si to, alebo ste mali možnosť si to všetci pozrieť. Takže prosím, pán primátor, otvoriť tomuto bodu diskusiu. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie monitorovaciu správu k plneniu programového rozpočtu mesta Trenčín k 30. júnu 2017, čiže 30.6.2017 v zmysle predloženého materiálu. Prosím, hlasujte. Za 16 nehlasoval 1. Konštatujem, že túto správu ste zobrali na vedomie. Ďakujem. Prichádzame k bodu číslo 7. Rekonštrukcia Mierového námestia. Nech sa páči, pán poslanec Mičega. Ďakujem. Pán primátor, ja som chcel k tomuto bodu
aby mestské zastupiteľstvo dostalo informáciu ohľadom výstavby Mierového námestia, pretože niečo bolo medializované, niečo som stihol zachytiť večer v nejakom klipe z nejakej tlačovej besedy, tak chcel som poprosiť, aby v rámci tohto bodu bolo relevantným spôsobom mestskému zastupiteľstvu povedané informácie, aspoň tie základné, teda termíny, dôvody posunutia termínu, plus možno ešte nejaká finančná mapa, to znamená, aký je predpoklad možno nejakých navýšení. A jednoducho, bez toho, aby sme mali nejaký materiál v písomnej forme, netreba ho predkladať v písomnej, myslím, že je dostačujúce, ak tie informácie budú povedané a budú verejne prezentované. Ďakujem. Takže my sme v pondelok ubehlo presne 5 mesiacov od začatia stavby rekonštrukcia Mierového námestia. Niekoľko dôležitých faktov pre upresnenie. Momentálne na rekonštrukcii Mierového námestia pracuje alebo je 6 stavieb. Čiže okrem samotnej rekonštrukcie z hľadiska povrchov sa kladú siete všetky možné od vody, kanála, plyn, elektriky, optické káble, všetko, čo s tým súvisí. To znamená, že sa koordinuje 6 navzájom prebiehajúcich akcií. Plyn robia plynári, vodu robia vodári, elektriku robia elektrikári, optické siete robia firmy na starosti optické siete a tak ďalej, plus rekonštrukciu námestia, a to znamená povrchy, požiadavky od pamiatkárov, požiadavky od archeológov a všetko ostatné vykonáva víťaz súťaže Cesty Nitra, akciová spoločnosť. Do 1. decembra tohto roku budú na námestí položené všetky siete. To znamená, že by mali byť ukončené všetky výkopové práce a siete, ktoré s tým súvisia. To znamená, že do 1. decembra by mali položené siete na celom námestí. Zároveň po úroveň konca morového stĺpa do 1. decembra bude položená na námestí aj dlažba. To znamená, že vianočné trhy sa už uskutočnia na Mierovom námestí, tak ako bolo slúbené. Definitívne odovzdanie stavby aj s kolaudáciou je naplánované podľa harmonogramu, ktorý sme získali nielen od zhotoviteľa, aj od samotného francúzskeho majiteľa, teda potvrdili sme si to aj samotnými majiteľmi tejto spoločnosti. Je 30. apríla 2018 vrátanie kolaudácie námestia. Čiže nie len odovzdané, už aj skolaudované. Samozrejme, podľa počasia sa bude pracovať na námestí aj po 1. decembri, pokiaľ sa bude dať a pokiaľ to počasie dovolí. Takže to neznamená, že by sa práce mali ukončiť. Samozrejme, veľmi dôležité je, aby v tej časti, kde teda ešte nebude položená dlažba, bola na zimu podľa predpovedí počasia položené také podložie, aby tam bol voľný pohyb možný po rovine, aby tam neboli rozkopané nejaké jamy, aby sa tam bez problémov dalo fungovať. Na námestí sa našli 3 významné pamiatky. Prvá pamiatka bola to spomínané, teda nazvem to podložie, alebo teda bývalá dlažba zo 16. storočia, ktorá sa podľa archeológov musela vyťahovať špeciálnym spôsobom, špeciálnou technikou. A táto dlažba po dohode s Krajským pamiatkovým úradom bude priznaná na námestí, tam, kde bude stávať vianočný stromček. To znamená, že ľudia budú chodiť po dlažbe aj zo 16. storočia, tak ako bola nájdená
čo bude taká prvá vec. Druhý dôležitý archeologický nález, ktorý sa našiel, je v strede námestia. Je to nález starého domu, ktorý mal vraj niekoľko izieb. Vraj prekvapivý nález toho, že kedysi v centre námestia stála budova pre kupcov. Tam sa to skúma, tam sa teda tí archeológovia museli viacej zaoberať týmto nálezom, lebo nie úplne všetko ukázal georadar, takže toto bolo také prekvapujúce. A ten najväčší nález, najzaujímavejší a najdôležitejší je tzv. Vodná brána alebo severná brána, ako si povieme, pri hoteli Elizabeth, ktorá je veľmi vzácna a kde sme museli mať veľmi vážne rokovania aj s pamiatkovým úradom, s ktorým sa nám spolupracuje naozaj veľmi dobre, musím povedať. A aby sa táto brána preskúmala čo najviac, pretože nie je v dobrom stave. Ukazuje sa, že je poškodená aj samozrejme stavebnými prácami ešte spred 89. roku, lebo boli tam aj poškodené tými sieťami, ktoré sa tam predtým kladli a tak ďalej. Ale je to tak významný nález, že vyžaduje oveľa viac času na archeologický prieskum a zároveň aj na architektonicko-historický prieskum, pretože naozaj sa to chce preskúmať čo najviac. Tam v jednej chvíli aj hrozilo, že by sa musela rozkopať ešte viac ten výkop až do možno takej výšky alebo hĺbky a dĺžky, že by sa možno nebolo bývalo dalo dostať z Palackého alebo na námestie, čo by teda bola úplná katastrofa, takže sme sa museli dohodnúť aj s pamiatkármi, aj s archeológmi na inom špecializovanom výskume tak, aby sme nespôsobili dopravné problémy pri vstupe na Palackého ulicu a na Mierové námestie. Aj z hľadiska dlhodobého, čo by mohol byť problém. Čiže to je niečo, čo naozaj veľmi významne ovplyvnilo práce v tejto časti námestia, v tej druhej časti. Zároveň, okrem týchto archeologických nálezov, nastali problémy aj so sieťami, pretože tak, ako som hovoril, tak ako sa to stalo napríklad na predpolí, keď sa stával veľký kruhový objazd, alebo sa to stalo pri obchodnej akadémii, keď sa robili veľké výkopy, stalo sa to aj tu na námestí, že častokrát narazili na siete, ktoré tam ani neboli zdokumentované ešte spred 89. roku a museli sa rozhodovať napríklad otázke dvoch plynových potrubí, ktoré je živé, aby nespôsobili sa problémy. Takže nastali aj takéto problémy z hľadiska kladení sieti. A najmä myslím, pri vode a kanále sa stali veci, že pôvodne sa to malo robiť tzv. Rúčkovaním, to znamená, do starých rúr sa mali dávať nové, ale ukázalo sa, že tie niektoré siete mali viac ako 80 rokov, čo už samozrejme podľa zákona malo vnímať, že to už sú samotné pamiatky. A to ani nie je sranda, to je fakt. To, keď má niečo toľkoto rokov, tak už to malo nejakú historickú hodnotu. Ale pravda je taká, že miesto teda toho tzv. Rúčkovania sa museli robiť úplne nové výkopy a dávať úplne nové rúry, čo znamená, že pri každom novom výkope museli nastúpiť archeológovia a robiť archeologické výskumy. To znamená, to boli ďalšie komplikácie, ktoré nastali pri technickom riešení, najmä zisťovania v tom, v akom stave sa našli siete, ktoré boli pod zemou a ktoré častokrát naozaj nespĺňali už ani žiadne kritériá, neboli ani naznačené, že by tam vôbec mali byť. Zároveň sa, samozrejme, sme sa snažili vyhovovať aj na rôznym názorom pamiatkárov, ktorí napríklad nás požiadali a my sme im vyhoveli, aby sa schody smerom na Farsku, teda na Farské schody, zmenili na z žulovej na nejakú špeciálnu surovinu alebo nerastnú surovinu, ktorá je taká, ktorá sa ťaží jedine v Českej republike, čo samozrejme bolo treba objednať. Je to niečo... Sienit sa to volá, ďakujem. Takže tento sienit špeciálny sa ťaží len v Českej republike v nejakom lome, to znamená, že tam sa pozdržali napríklad práce aj na tomto, lebo to treba bolo objednať, vyťažiť a doviesť a tak ďalej, čiže aj takéto nejaké zdržania tam prišli.
A samozrejme sme si potom v jednom štádiu povedali, že by sme boli naozaj veľmi radi, aby sme teda po tých 5 mesiacoch mali reálny harmonogram dokončenia rekonštrukcie Mierového námestia potvrdený vlastne po tých 5 mesiacoch, ako som povedal, aj samotným zhotoviteľom a ich majiteľmi. Tento máme už na stole a tak ako som avizoval na spoločnom stretnutí s poslancami, tak sme ho dostali aj v tom čase. Ja som hovoril, že to bude medzi 15. a 20. septembrom, čiže dostali sme ho niekedy 14-15. septembra. A následne na to sme sa rozhodli, že budeme na základe tohto informovať verejnosť o reálnych potvrdených časoch rekonštrukcie námestia po 5 mesiacoch, po všetkých týchto dôležitých zisteniach, nálezoch a problémoch, ktoré sa vyskytli a vyskytujú pri rekonštrukcii námestia. Čiže naozaj to nie je iba o tom, že sa položí dlažba alebo vymení, ale je to o tom, že sa na celom námestí kompletne menia všetky siete a vrátane tých optických a ďalších. Je tam obrovské množstvo kilometrov, bude položených obrovské množstvo kilometrov káblov, kanálu, plynu a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, preto sme zverejnili tieto termíny, lebo máme naozaj už teraz, po tých 5 mesiacoch, jednoznačný prísľub od zhotoviteľa, že tieto termíny budú dodržané. Preto ich aj hovoríme, pretože boli podpísané samotnými majiteľmi tejto spoločnosti. Čierne na bielom to máme aj z hľadiska nejakých harmonogramu. Čo sa týka samotných financií, v tejto chvíli sme stále v rozpočte tak, ako bol schválený vami v mestskom zastupiteľstve a zatiaľ nepredpokladá, nič nenasvedčuje tomu, že by sa mal tento rozpočet, ktorý ste mali schválený, nejakým spôsobom navyšovať. Čiže stále je to v súlade s rozpočtom, ktorý bol schválený. Zároveň mi na záver dovolte povedať, ja som to povedal aj na tom stretnutí s poslancami, som rád, že tí poslanci, ktorí tam boli, mi sami povedali, že je dôležité, aby to námestie bolo urobené dobre, v pokoji a v kľude, aby sme to námestie, keď bude definitívne hotové, mali najvyššie desiatky rokov pokoj a využívalo sa v plnej miere, ako to celé nechať tlačiť a urýchlovať za každú cenu, aj za cenu toho, že by sme to potom museli nejakým spôsobom naprávať alebo komplikovať. Takže ja si osobne myslím, že tie práce prebiehajú štandardne, samozrejme vždy sú problémy, vždy sú diskusie, mávame pravidelne kontrolné dni. Nič nie je v tomto prípade ideálne, je to naozaj najvyššia chránená pamiatková zóna, je to tretie najdôležitejšie námestie na Slovensku z hľadiska histórie. To znamená, že treba tomu venovať maximálnu pozornosť pri tak veľkej rekonštrukcii, akú spoločne sme schválili a akú spoločne realizujeme. Toľko z mojej strany v súvislosti s rekonštrukciou Mierového námestia. Ďakujem. Pán poslanec Medal, nech sa páči. Dobrý den všem. Já bych rád teda při této příležitosti se zmínil o některých připomínkách provozovatelů obchodů a jiných provozů na náměstí, které nám byly teda přednesené minulý týden na výboru městské části, ale já se s těmito podobnými připomínkami setkávám pravidelně na náměstí, když se tam potkám s nějakými známými, kteří nějaký obchod nebo nějaký provoz na náměstí mají, anebo aj teda s majiteli budov. Takže v pár bodů. Ten harmonogram, já jsem rád, že teda se nějakým způsobem už připravuje. Bylo by strašně fajn, kdyby byl veřejně přístupný a čím dřív. A kdyby byl aj aktualizovaný.
Zase vycházím z připomínek těchto podnikatelů na náměstí, kteří často skutečně ráno přijdou ke svému provozu a zjistí, že právě před nimi se ten den začalo kopat. Nevěděli o tom dopředu a nemají tu informaci. Další věc, kterou jsem měl teda trošku vybavit a nevybavil, upozorňoval jsem na to, že tito provozovatelé obchodu mají zájem se zúčastnit na té tlačové konferenci, která se teda uskutečnila tuším v pondělí. A no, ušlo mi to bohužel, neměli jsme informaci o tom, že ta tlačová konference se bude v pondělí konat a neměl jsem možnost teda tu informaci posunout lidem, kteří se tam chtěli zúčastnit. To mě mrzí. Mohli jsme možná o tom vědět dopředu, ale nemuseli jistě. Samozřejmě je to věc vedení města. Zásadní připomínky ze strany teda těch podnikatelů se týkalo toho, že to informování o stavbách jednotlivých je nedostatečné pro ně a prezentovali nám tady několik příkladů, kdy například koordinátor za město, pan Kortiš, je informoval úplně jinak než jednotlivý stavby vedoucí jednotlivých staveb, či už elektrikáři, či plynaři, či stavby vedoucí za cesty Nitra, což teda považuji za politování hodné a myslím, že by bylo dobré v tom možno v případě těch jednotlivých konkrétních příkladů udělat nějakou sebereflexi ze strany teda či už koordinátora za město anebo těch stavby vedoucích, nevím, kde byla pravda, na čí straně, tak dalece jsem to zase neskoumal. Více případů se stalo, kdy provozovatelé, zase jsou to věci, které dokážu zdokladovat svědectvím jednotlivých provozovatelů, že jim byla vypnutá voda nebo elektřina a i na několik hodin bez předcházejícího upozornění, což samozřejmě znamenalo zavřít ten který provoz, a což znamená i ušlý zisk pro ty jednotlivé podnikatele, pokud to nevěděli dopředu a neměli možnost se na to dopředu připravit. Ta problematika toho ušlého zisku a toho skutečně znepříjemnění podnikání na náměstí, to bylo jasné každému, kdo tady na náměstí je, ale že to bude v takovéto míře, asi všichni trošku podcenili a prosí, nebo aj na základě těchto připomínek vzešla požadavka, či by se mohlo uspořádat nějaké společné setkání kompetentních pracovníků a vedení města s těmito provozovateli provozu na náměstí, kde by se možná aj mohla otevřít otázka nějakých možných úlev či na daních, anebo možnost padla aj prodloužit tu možnost letních teras zadarmo aj v příštím roce, kdy už bude náměstí hotové, alebo možná nějaká jiná forma nějaké satisfakce těmto lidem, kteří na náměstí momentálně živoří a nemají šanci provozovat ty svoje provozy tak, jak by chtěli. Padl i názor, a já teda ho dávám na zvážení, mně to přijde celkem logické, že pokud má být druhá strana náměstí vlastně rozkopaná na zimu, kdy se dají očekávat kvůli počasí nějaké prostoje stavební, že či to nepozastavit a tu druhou stranu náměstí nerozkopat až na jaře, i když to chápu, by znamenalo zase další prodloužení toho termínu, ale pokud nám má zůstat v zimě rozkopané to náměstí, tak to bude znamenat další traumy pro ty jednotlivé podnikatele, kterých se to samozřejmě teda týkat bude. Takže
Chtěl bych poprosit jednak o to veřejné zpřístupnění toho harmonogramu, o tu už kolegom Ščepkom nějakým způsobem pertraktovanou prosbou o setkání kompetentních pracovníků vedení města a s podnikateli. A aj teda, co jsme, o čem jsme se bavili na komisi životního prostředí, dopravy, investice a územního plánování, o žádost, aby na každé zasedání této komise přišel aspoň zodpovědný pan Kortiš a dal nám tam vždycky nějakou relevantní informaci o průběhu rekonstrukce toho náměstí, aby to byla až do ukončení rekonstrukce náměstí taková pravidelný bod jednání Komise pro životní prostředí, dopravu, investice a územní plán. Děkuji. Ďakujem, ja skúsim, teda neskúsim, ale pôjdem bod po bode. To znamená, harmonogram sa nepripravuje, harmonogram je definitívny a my ho zverejníme. To je teda odpoveď na prvú požiadavku, že áno, urobíme to, on už je hotový. Bude tam zverejnený na našej stránke. Ďalšia vec, myslím si, že požiadavka na stretnutie už je irrelevantná vzhľadom k tomu, že títo prevádzkári, ktorí vás navštívili na výbore mestskej časti stred, ktorý myslím bol neuznášania schopný, ma navštívili v pondelok v rámci dňa otvorených dverí. Takže som s nimi absolvoval viac ako polhodinovú diskusiu na problémy, ktoré vám predniesli na výbore mestskej časti a môžem skonštatovať, že sme sa dohodli na informovanosti, postupoch prác, vysvetlil som im, ukázal som im kompletný harmonogram, povedal som im, v akom to asi bude stave a dohodli sme sa na spôsobe ďalšieho informovania týchto prevádzkárov. Sú to prevádzkári v tom hornom, tej hornej časti námestia, to znamená od Morového stĺpa až po Elizabet. Zároveň, tak ako som povedal, je pripravený variant, že na zimu sa v tej časti, ktorá nebude dokončená, položí také podložie, ktoré vlastne umožní bezproblémový vstup vozidiel aj ľudí na to námestie, aj do tých prevádzok, aj prechod cez námestie z prevádzky do prevádzky. Čiže tak, aby to nezostalo ani rozkopané, ani aby tam boli diery, ani nič podobné, ale aby to bolo zarovnané a položený taký materiál, ktorý vlastne zabezpečí plynulú prevádzku tejto časti námestia pre všetkých, ktorí tam sú, aj pre návštevníkov, aj pre tých, ktorí sú tam ako prevádzkári, s tým, že sme sa dohodli, že pravidelne týchto prevádzkárov, ktorí ma navštívili, budeme o situácii informovať. Tiež sme sa rozprávali o tej aplikácii Telegram, ktorá bola zavedená, ktorú už niektorí z nich povedali, že majú, kde teda prichádzajú informácie o tom, čo sa bude dejať. Takže aj na tom sme sa dohodli. Čo sa týka toho, že áno, boli situácie, keď niektorí prevádzkári prišli do práce a mali vypnutú vodu a tak ďalej, tam sme okamžite konali a nie len z úrovne projektového manažéra, ale aj z mojej úrovne, kde som dôrazne požiadal zhotoviteľa, aby sa nič podobné už viac neopakovalo, takže hneď som to riešil v tom čase. Myslím si, že a verím tomu, že už nič podobné sa nezopakovalo. A ďalej, to znamená, ale platí, že aj cez to, čo ste hovorili, že teda bude zabezpečený ten prístup na námestie, tak, aby to neostalo rozkopané a tie prevádzky tam netrpeli cez zimu, aby to bolo plynulé, tak stále platí, že je to všetko v súlade s tým termínom 30.4.2018, tak, aby to bolo hotové, o čom som teda týchto prevádzkárov tiež informoval. Rozprávali sme sa aj o dopadoch na ich prevádzky. Ja som samozrejme pripomenul, že ste ako poslanci mestského zastupiteľstva v rámci svojej jedinej možnej kompetencie v tom čase odhlasovali odpustenie dane z nehnuteľnosti pre majiteľov budov. A plus teda sme sa rozprávali o tom, a ja som to prislúbil, že otvorím na rokovaní s vami možnosť
diskusie o odpustení záberu verejného priestranstva pri terasách v budúcom roku na námestí. S tým, že samozrejme zákon hovorí, že to musíme robiť celoplošne, nemôžeme tým, ktorí trpeli viac alebo menej, alebo v iných časových horizontoch to povedať, že vám áno, vám nie. Čiže som prislúbil, že túto vec prednesiem pred poslancami, ktorí o tom môžu v tomto roku, možno v rámci schvaľovania rozpočtu alebo v nejakých iných bodoch rozhodnúť a vlastne takýmto spôsobom vykompenzovať prevádzkárom v rámci svojich možných kompetencií, ktoré máte budúcoročnú sezónu, celoročnú v rámci prevádzkovania letných terás. Takže chcem len teda povedať, že ja som sa im poďakoval, že teda prišli, že sme si tie veci vydiskutovali, že sme sa dohodli s týmito prevádzkármi a ja v tejto chvíli považujem túto vec za vec, ktorá je v riešení a myslím si, že už nie je treba v tejto chvíli zvolávať stretnutie, alebo sme si dohodli, aký budeme mať ďalší postup. Toľko odpoveď na vaše pripomienky. S tým, že poprosím teraz o viceprimátora Forgáča o doplnenie mojich informácií. Ďakujem. Ďakujem pekne, ja budem stručný. Pán Kortíš je človek, ktorý má našu absolútnu dôveru a myslím si, že svoju prácu robí zodpovedne a najlepšie, ako sa robiť dá, nie len teda najlepšie, ako on robiť vie. Nepotrebuje seba reflexiu. Informácie, ktoré poskytuje, sú na základe vlastne ním zistených faktov a na základe toho, čo sa dohodne na kontrolných dňoch. Nespochybňujem, že môžu nastať situácie pri takto veľkej stavbe, že sa operatívne niečo zmení a jeho informujú neskôr, ako to zistia ľudia, respektíve prevádzkari priamo v teréne. To ad jedna. Druhá vec, na ktorú je potrebné zareagovať, sú tie neohlásené odpojenia vody alebo bez upozornenia proste odpojenie od vody. Prevažná väčšina týchto situácií boli havárie. To znamená, že pri havárii jednoducho nevieš vopred informovať niekoho, že k nej dôjde, preto je to havária. Keď sa realizovala akákoľvek iná stavba, myslím tým, že sa nerobilo priamo na vodovode, v ktorej blízkosti bol vodovod. Tie rozvody sú naozaj niekoľko dekád staré. Stačilo, doslova bolo povedané robotníkmi, že do niečoho brnknúť. Ani nie, že zabrať bagrom, ale brnknúť a proste sa poškodzovali tie staré rozvody. To boli havárie. Prosím vás, nevyčítajme toto je prosba, nepozerajme sa na to ako na ignoráciu. O havárii vopred informovať nevieš. A posledná poznámka. Myslím si, že práve ten návrh alebo tá úvaha, ktorú si uviedol, že nerozkopať tú druhú stranu námestia, by spôsobila to, že by sme poškodili prevádzkárom, lebo by sme im zabrali dve sezóny letné. My robíme všetko preto, aby iba jednu sezónu. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Medal, nech sa páči, faktická. Ďakujem k tomuto poslednímu, je to asi na diskuzii jedna strana, druhá strana, no to je jedno. Jen chtěl jsem upozornit na to, že je tady taková všeobecná nervozita na tom náměstí, tak je logické, že každý má možno trošku aj mantinelové názory na to a třeba to s tím počítat a brát to v potaz. Já jsem nechtěl pána Kortíša nějakým způsobem napadnout, říkám tu sebereflexi, možno třeba hledat u stavby vedoucích těch jednotlivých staveb, ne u něho. Já říkám, nevím, na čí straně byla pravda, nebo nebyla pravda, nebo či šlo o nějaké nedorozumění. Jen teda k té podstatě to stretnutie, za vámi přišli pán primátor,
tí, ktorí sa nejakým spôsobom zaktivizovali, ale tých prevádzkarov na námestí je možná oveľa viac a možná by rádi ve väčšej skupine možná o tom všem podiskutovali, tak dávam to stále na zvážení, že či by to nestálo za to nejakým spôsobom je více informovať. Ale je to v zásade jejich vec nebo jejich aktivita, ktorou by měli oni vyvinout. Já jenom zastupuji, nebo se snažím je zastupovat, takže proto jsem tu informaci posunul a jsem rád, že s některými z nich jste si teda ty věci vyjasnili. No a poslední poznámka jenom k té úlavě z daně z nehnutelností. No, prevádzkáři často nejsou majitelé těch budov, takže k ním se vlastně ta úlava žádným způsobem nedostala. Pojač, jejich majitele budov, ve kterých oni mají prevádzku prenajatu, jim žádným způsobem tu úlavu neposunuli, což je samozřejmě jejich problém, ale oni to vnímají tak, že v podstatě oni jsou jen byti a neměli z toho žádnou úlevu. Tak iba to. Jak můžem teda, jdem reagovat. Ak sa teda nemýlim, myslím, že aj prevádzkári mali tento rok prevádzky, myslím, teraz i zdarma. To znamená, to bola vec, ktorú sme mohli ako mesto urobiť, tu sme urobili, čiže prevádzkári majú zdarma. A prosím, ja teraz nehovorím, že to je niečo fantastické, ja vám hovorím, čo máme, aké kompetencie. Ďalšia kompetencia bola, že ste odhlasovali odpustenie dane z nehnuteľnosti. A samozrejme, ja sa priznám, že ja som normálne očakával, že majitelia budov toto premietnú prevádzkárom do nájmu v tých budovách, ale to už je vzťah nejakej, to už je niečo, čo vy neviete, ani ja, ani nikto z našej kompetencie ovplyvní, to už je nejakých medziľudských vzťahoch a nejakých vlastných rozhodnutiach, na čo nemáme my žiadny dopad a dosah. Takže toľko a samozrejme, ja to momentálne cítim tak, že informácie, ktoré prevádzkári majú dostať, tak dostávajú a tí, ktorí kedykoľvek budú chcieť čokoľvek vedieť, tak či už mňa, pána Kortiša, viceprimátorov, kedykoľvek vedia kontaktovať a riešiť problémy. Ja sám som niekoľko takých situácií priamo na námestí zažil, keď ma na námestí odchytili prevádzkári, ktorí povedali, že majú problém a hneď sme to riešili, takže ono je tá nervozita prirodzená, ja ju rozumiem. Ja som aj týmto prevádzkárom, ktorí prišli za mnou, a veľmi si to vážim, povedal, že ja verím tomu, že po rekonštrukcii toho námestia a po dokončení tých prác, keď to všetko zvládnu, a ja verím, že to zvládnu, takže sa im to potom v rámci toho tej návštevnosti a tej aj nazvem to aj zvedavosti, aj toho pohodlia, ktoré chystáme v rámci ako mesto, to znamená všetci spolu, v rámci tej rekonštrukcie námestia, verím, že sa im to potom vráti. Je to podobná situácia, ako sme zažili spolu 5 rokov v tomto meste pri modernizácii železničnej trate a napríklad prevádzok na Ostrove, ktoré tiež, bohužiaľ, teda prežili dosť traumatizujúce obdobie v súvislosti s rekonštrukciou mosta, ale dnes som presvedčený o tom, že samotná návštevnosť Ostrova a celkovo využitie toho územia je tak veľké a tak bolo významné počas leta, že verím, že sa to nejakým spôsobom v budúcnosti týmto prevádzkárom vráti. Takže toľko z našej strany, ale platí, že budeme robiť stále všetko preto, aby sme problémy, o ktorých budeme vedieť, vyriešili čo najrychlejšie, ako sa dá. Pán poslanec Mičeka, faktická. Ďakujem. Ja by som sa chcel opýtať ohľadom pár vecí, ktoré som si poznačil. Ak som dobre rozumel, tak jeden z dôvodov zdržania alebo nejakých problémov, ktoré nastal, bolo výmena schodišťových stupňov, respektíve povrchu týchto stupňov. Moja otázka tuto je, že či túto zmenu pamiatkári neavizovali ešte pred začiatím stavby, lebo toto je podľa mňa vec, ktorú pri začiatí stavby mal každý vedieť, buď tam tie schody chcem žulové, alebo ich chcem z nejakého iného materiálu. To není vec, ktorá sa odkryla a nečakane, takže to sa len pýtam, že kedy táto požiadavka by vstala. Potom som sa chcel opýtať druhú vec. Viem si predstaviť, že dlažba, ktorá sa našla v mieste terajšej trafostanice podzemnej,
nemuselo sa o nej vedieť. Viem si predstaviť, že nemuselo sa vedieť o tej stavbe, ktorá je v centre námestia, že sa našli nejaké základy bývalej stavby. Ale nie je mi úplne zrejme, že sa hovorí o vodnej bráne alebo severnej bráne, alebo teda bráne pri Elizabet, ktorá sa odokryla, že to je niečo, čo je nečakané, alebo niečo, čo je úplne nové, pretože podľa môjho názoru aj z odborných kruhov, respektíve v odbornej literatúre sa táto brána spomína. A domnievam sa, že nie náhodne sa začalo robiť námestie tak, že sa robilo tu, ale tam sa hneď koplo, aby sa tá brána odkryla. Takže tu by som tiež poprosil, ak je možnosť hneď teraz zareagovať, že čo je na tom takého výnimočného z hľadiska toho, že niečo nové stavebno-technicky nám tam vystalo ohľadom tej vodnej brány. Ďakujem. Ďakujem. Ja verím, že ma doplní viceprimátor Forgáč. Aj schody, aj napríklad diskusie s pamiatkármi o náleze v strede námestia a možnom posúvaní fontány o pár metrov a tak ďalej, sú všetko požiadavky, ktoré prichádzali počas rekonštrukcie. A tým, že sme v najviac chránenej pamiatkovej zóne, tak je úplne bežné, že na základe vývoja rekonštrukcie prichádzajú aj požiadavky zo strany pamiatkárov na možno iné, možno lepšie riešenia v súvislosti so samotnou rekonštrukciou. A ako som povedal, my máme naozaj veľmi dobrú spoluprácu s pamiatkovým krajským úradom aj s archeológmi, aj oni medzi sebou veľmi dobre komunikujú. A ideme tou metódou aj u nás, že čokoľvek, čo si myslíme, že pridá na historickej hodnote toho námestia na základe požiadavky pamiatkárov počas rekonštrukcie a je to niečo, čo ešte viac spĺňa historickú hodnotu toho námestia, tak robíme všetko preto, aby sme vyšli požiadavkám pamiatkárov v ústrety. Čiže aj schody boli už počas rekonštrukcie, požiadavka pamiatkárov. Aj sme teda niektoré veci sa dohodli, že nebudeme realizovať tak, ako možno pamiatkári chceli, aby sa nám dramaticky nezdržali práce. A ten zvyšok už potom povie viceprimátor Jan Forgáč, ktorý samozrejme tiež mal rokovania najmä kvôli severnej bráne a kvôli vodnej bráne a výkopom a tak ďalej s pamiatkovým úradom. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Tá odpoveď bude v podstate veľmi stručná. Áno, je pravda, tak ako povedal pán kolega Mičega, že teda z historických údajov alebo informácií, ktoré sa dochovali, sa samozrejme vie a vedelo o tom, že v tejto lokalite sa tá brána nachádza. Nevedelo sa, v akej polohe sa nachádza, v akom rozsahu. Ja si myslím, že, a to ti nevkladám teraz do úst, ale myslím si, že nie je dobre, alebo nemali by sme spochybňovať odbornosť tých archeológov, ktorí na tom pracujú. Oni vedia najlepšie z pohľadu ich odbornosti, že čo všetko treba vykonať, keď sa takýto nález nájde. Bol tam robený archeologický prieskum, teraz prebieha architektonicko-historický. Keď nám títo odborníci proste zagarantujú alebo povedia, že treba ten prieskum realizovať tak alebo onak, tak ja verím tomu, že to tak je a ja som aj rád, že to tak je. Myslím si, že tento nález môže mestu priniesť len a len pozitíva v budúcnosti. V podobe teda, ja neviem, že spokojných turistov alebo nárastu počtu turistov, keď to vhodne odprezentujeme, čo sme pripravení a určite chceme, tak si myslím, že to bude lákadlo. Takže jednoduchá odpoveď na tvoju otázku, no nebolo zrejme, aká bude poloha, aký bude rozsah a až na základe tých odkrytých architektúr, ktoré sa tam našli, tak sa určoval postup, čo všetko z pohľadu odborného tam archeológovia musia realizovať. Ďakujem pekne. Ďakujem. Faktická vám osem z Matejka. Ďakujem.
väčšinu vecí, čo som mal poznačenú, sa už vlastne odpovedalo. Ďakujeme za to teda, za tú diskusiu, že prebieha, ale chcem sa opýtať, pán primátor, teraz vlastne ste povedal, že, alebo si povedal, že bude podpísaná, teda je už podpísaná zmluva s dodávateľom, kde sa garantuje teda ten konečný termín, to je konečný deň aprílu, hej, 2018. Chcem sa vám opýtať, aby sme možno predišli potom do budúcna nejakým komplikáciám, ako boli aj s letnou plavárňou, či sú v tejto zmluve aj zo strany mesta vyčlenené nejaké, poviem to tak, jak to je, sankcie, keby zmluva není dodržaná zo strany dodávateľa a podobne. Ja úplne akceptujem a chápem, že sa tu bavíme o historickom námestí, čiže môže sa stať čokoľvek, čo sa týka archeológov a podobne. A určite som za to, aby tá práca bola odvedená kvalitne, pretože ju robíme na pár rokov, ale toto námestie malo fungovať desiatky rokov. Na margo toho kolega Petrik povedal, príbeh si predstavte a poviem realitu možno. Nebudem hovoriť presný dátum a presných ľudí pre istotu. Cez víkend som tu mal jeden víkend návštevu stavbárov z Prahy. Išli sa pozrieť na to námestie. Našli sme tam ľudí, ktorí pracovali, pokladali dlažbu, čo som veľmi kvitoval, že cez víkend robia. Bohužiaľ, keď sa títo moji kolegovia, to nazvem z Prahy, ho spýtali, či náhodou netreba aj náhodou zhutňovať a podobné veci, no pán nám odpovedal, neprišiel. Neprišla firma, ktorá to mala na starosti, dvakrát dupol na podklad a pokračovali ďalej. Čiže tá kontrola, ty si povedal, že prebiehajú kontrolné dni. Chcem sa opýtať, kto zo strany mesta chodí na tieto kontrolné dni, či to má na starosti výlučne len pán Kortíš, alebo ešte tu máme niekoho na meste, kto to bude kontrolovať a kto to prevezme potom, aby sme predišli tomu, že tu pri letnej plavárni dneska riešime záchodíky, aby sme za 3 štvrte roka, alebo aj o rok a pol, niekto tu neriešil, na námestí nám vypadáva dlažba. Ďakujem. Ja neviem, či to my máme v takej tej našej slovenskej mentalite, že ešte to nie je ani hotové, ešte sme nie na konci, ešte nie je dokončená stavba a už vynášame súdy a scenáre, ako to celé bude zlé a čo keď sa stane to a čo keď sa stane tamto a čo keď sa stane hento. No ja neviem vám na to odpovedať. Čo teraz chcete, že mám teraz, prepáčte, ale poviem to v dobrom, ja nebudem predsa robiť svoje rozhodnutia na základe toho, že prídu sem nejakí hostia z Prahy, stavbári a povedia to alebo ono. Pre mňa to nie sú relevantné argumenty. Ja v tejto chvíli viem, že do 34. má byť stavba dokončená a skolaudovaná. Kontrolné dni prebiehajú každý štvrtok za účasti viceprimátora Forgáča alebo viceprimátora Žáka plus pána Kortiša. To znamená, každý štvrtok sa sedí k kontrolným dňom a vyhodnocujú sa veci, o ktorých som následne informovaný. Samozrejme, že sme prišli ešte aj k tomu, že už prišli niektorí občania a povedali, že niektoré tie chodníky sú draplavé a tak ďalej. My sme povedali, že oni sa ešte budú zabrusovať, tá stavba nie je dokončená, čiže ešte nie sme na konci toho, čiže všetko to, čo tam teraz je a javí sa možno ako problémové alebo možno ako komplikované, všetko máme pod kontrolou, diskutujeme o tom a upozorňujeme na všetky možné rizika, ktoré s tým súvisia, ale neviem v tejto chvíli inak, ako to, čo som vám teraz povedal, že sa zúčastňujeme kontrolných dní, diskutujeme, chodíme po tej stavbe, komunikujeme s ľuďmi, neviem teraz ani zabrániť, ani slúbiť, ani nič, že čo teraz bude v budúcnosti alebo kedy. Zaujíma ma, čo je teraz, ako prebiehajú procesy, riešime problémy, ktoré nastávajú a som presvedčený o tom, že k tomu, čo si povedal, a verím tomu, že nepríde. Takže aj preto je dôležité, že máme tu, aby som ťa len upozornil v dobrom, to je harmonogram prác, ktorý tu máme predložený a potvrdený od majiteľov aj s termínmi, za ktoré už v tejto chvíli po 5 mesiacoch sa postavili, že ich zrealizujú a budú ich mať. Treba vnímať ešte to, že tie havarijné stavy, o ktorých hovoril viceprimátor Forgáč, typu proste dotyk s devastovanými 80-ročnými rúrami, ktoré proste sú v katastrofálnom stave, alebo niečo podobné. To sú havarijné stavy, ktoré potom vyžadujú tie výkopy a tie zdržania a tie problémy. Čiže za toto my zhotoviteľa
nevieme sankcionovať, pretože on nezapríčinil tú situáciu toho, akom stave tie siete sú. To znamená, že v tejto chvíli naozaj o nejakej sankcii sa nevieme rozprávať, pretože príčiny sú objektívne, čo priznali všetci zúčastnení na tej tlačovej konferencii. A ja verím, že to, čo si povedal, sa nenaplní a urobím všetko preto, aby sa to nenaplnilo. Toľko ti k tomu viem povedať. Pán viceprimátor Forgáč. Ďakujem pekne. Takto sankcie, samozrejme, že v zmluve riešené máme. Zmluva o dielo obsahuje sankcie. Pri sankciách je vždy dôležitý pojem objektivita ich uplatnenia. To znamená, že v prípade, že by sme objektívne posúdili nejakú situáciu, tak si budeme uplatňovať sankcie, na to sa spoľahni, alebo spoľahnite. Teda, čo sa týka harmonogramu, tak to už pán primátor vysvetlil. Nový odsúhlasený, garantovaný harmonogram odsúhlasil dokonca aj majiteľ nášho dodávateľa, teda Francúzi. To je pre mňa záruka toho, že sa vieme o ten harmonogram oprieť. Samozrejme, opäť kľúčové alebo dôležité slovo je proste operatíva, počasie. Ja nechcem povedať náhoda, ale niečo nepredvídané. Toto nie je stavba altánku alebo niečo podobného. To je stavba mierového námestia a rekonštrukcie. A k tomu, že kto chodí na kontrolné dni, keď je potreba, tak sa zúčastňujú aj iní zamestnanci mesta. Boli tam niekoľkokrát zamestnanci z investičného útvaru, chodí tam pán kolega Žák, pani Latkociová. Treba len upozorniť alebo poukázať na to, že pán Kortiš, okrem toho, že je projekt manažer, ktorý sa podielal aj na príprave, tak v súčasnosti je aj investorským stavebným dozorom našej stavby. To znamená, že on na tej stavbe je neustále a on je tá osoba zúčastnená vo výstavbe, ktorá nám garantuje, že všetko prebieha ako má. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Mičeka, pán poslanec Mateka, faktická, pardon. Ďakujem za odpovede. Len poznámka, pán primátor, ja som nesúdil ani niečo podobné, nevkladaj mi prosím ťa takéto vety do úst, ktoré som nepovedal. Ja som presne, ako ty si citujem, upozorňujem na možné rizika, presne na toto som upozornil aj ja, čiže na tieto možné rizika, ktoré sa môžu stať, ja len som sa opýtal, kto je za to teda zodpovedný, takže de facto teraz mi z toho vyplýva, že to bude vlastne pán Kortiš, keďže je aj dozor, áno, a mal by prevzať tieto záruky nad tým. Ešte by som chcel možno poprosiť, či je možné ten harmonogram nový, aktualizovaný, teda odsúhlasený aj generálnym dodávateľom, možno zverejniť na webovej stránke, neviem, či je možno tam je, uspravedlňujem sa, ak to tam už je, ak to tam nie je, či by sa to možno, že dalo. Jedná sa hlavne teda o Trenčanov a o majiteľov tých prevádzok, ale jedná sa aj o turistov, aby vedeli, že vlastne niečo také tu prebieha, aby vedeli, ako to bude časované a teda. To je asi všetko a ďakujem teda, že ste odpovedali na tie otázky. Ďakujem. Ja už som odpovedal pánovi poslancovi Medálovi v tom, že zverejnené to bude na našej webovej stránke. Aj ten harmonogram, aj tie termíny. Ďakujem. Nie, ja som odpovedal, že už som na to odpovedal, lebo ty si povedal, že aby to bolo zverejnené, tak som povedal, že bude, lebo som odpovedal. Ja budem sa snažiť, aby to bolo zverejnené ešte buď v priebehu dňa dnešného, alebo tak. Dobre? Ďakujem, pán poslanec Mičeva, fakticky. Ďakujem. Ja som chcel ešte jednu takú, skôr nechcem to nazvať ani odbornú vec, ale technickú. Akým spôsobom je ošetrené to, že keď je, ako bolo povedané, 6 stavieb, z ktorých predpokladám, že je 6 stavebníkov, plynári, vodári, to znamená, akým spôsobom je ošetrené zodpovednosť za vrchnú nosnú konštrukciu budúceho námestia, ak dôjde k prepadom v miestach, kde sa robia výkopy v rámci inej stavby. To znamená, keď vodár vykope rihu a ho zasype nekvalitne,
ak v budúcnosti dojde k prepadu tejto ryhy, alebo napríklad plynár a tak ďalej, aby to nebolo len na vodárov, kto bude zodpovedný za konkrétne takýto prepad? Zhotoviteľ našej stavby, to znamená cesty Nitra, ktorý robí vrchnú konštrukciu, nosnú, vrátane dlažby, alebo ten, kto realizoval ten výkop pod tým. Takže toto som sa chcel opýtať, akým spôsobom je ušetrené. Druhú vec, kolega Laco Matejka sa opýtal na ten harmonogram, takže to si môžeme vyčerknúť. A poslednú vec, ešte by som si dovolil zareagovať na pána viceprimátora. Ja som vôbec nespochybňoval žiadnych archeológov, ani nič podobné. Ja som len uviedol, že to tam bolo. Odborná literatúra o tej spodnej vodnej bráne hovorí a ja nikoho nespochybňoval. Takže tiež poprosím nevkladať do úst to, čo nebolo povedané. Ďakujem. Ďakujem za podložie a za to, čo si sa pýtal, podľa môjho názoru zodpovedajú cesty Nitra. Zhotoviteľ. Pán poslanec Medal. Ďakujem. Ja ešte jenom tri drobné poznámky, na teda ten termín toho zveřejnění harmonogramu ďakujem, to už bolo zodpovězené. Jednak malá replika k těm úlavám na terasách letních pro podnikatele. No, na pravý straně náměstí v podstatě tento rok neměli šanci vůbec mít terasy, takže tam je o nějaké úlevě asi irrelevantní hovořit. Takže to je jenom tak na okraj. A ještě přece jenom jedna poznámka k té úlevě na daní z nehnutelností. Ne všichni majitelé náměstí neposunuli tu úlavu svým podnájemníkům, ale bohužel jsou i takové případy, no, tak to už je na těch mezilidských vztazích, o kterých jste hovořil. Ale ještě, jestli dovolíte, dvě úplně konkrétní připomínky. Stromy na náměstí jsou jako tak ochráněné, ale myslím si, že by mohly být ještě trochu lépe. Na některých stromech je vidět totiž poškození, tak myslím si, že by bylo fajn, kdyby to bednění mohlo být možno kvalitnější nebo lepší. Zároveň mám trošku strach o ty stromy, které mají odkopané kořeny do dost velké hloubky a dost blízko ke kmeni. Tak jenom na to upozorňuji, že kdybyste to mohli řešit v rámci teda nějakého kontrolního dne. A poslední prosba, zase ještě jsem si vzpomněl, o co mě žádali teda provozovatelé na náměstí, že pokud jsou ukončené práce se stavebními stroji na náměstí, že či by bylo možné ty stavební stroje odparkovat tu do středu náměstí, aby nezůstaly stát před vchody do těch jednotlivých provozů, což se teda děje dnes a denně. Tak to je taková prosba, že či by se s tímto nedalo něco udělat a poprosit teda dodavatele, aby ty stroje odparkovali vždycky niekde, kde nezavadzajú. Táto požiadavka bola vznesená aj v rámci Dňa otvorených dverí. Ja som požiadal Eriku Ságovú, ktorá tam pri mne sedí a zapisuje každú požiadavku, aby toto vyriešila a požiadala, aby tie bagre spred tej časti zamorovým stĺpom, aby sa posúvali do centra. Priznám sa, že ešte som nedosledoval ten výsledok tejto požiadavky, ale riešil som to ako požiadavku od prevádzkárov, takže... OK, čiže toto aj tak mi hovoria, že aj na váš podnet to aj útvar životného prostredia rieši tieto veci. Pani Kulhová, čo sa týka stromov asi a potom čo sa týka týchto bagrov, tak to riešime my cez DOD. Ďakujem. Martin Smolka, faktická. Dobrý, zdravím vás dneska prvýkrát z tohto miesta. Ja len sa zapojím do tej diskusie, že vítam tiež, že bude ten harmonogram možno mohol byť skôr a mohli sme tejto nejakej traumatizujúcej situácie byť uchránení. Chápem, Richard, ty na tom námestí žije, že je to stresujúca situácia, asi treba sa fakt obrniť ešte tou dávkou trpezlivosti do toho apríla. Ale len také dva postrehy, že počúvame tie ruchy ulice, čo samotní robotníci rozprávajú. Neskôr som dostal informáciu, že trafostanica nebude tento rok, lebo nie je ešte vyrobená.
urobená, ako vidím, tam je. A potom bola informácia, že samotní robotníci rozprávali, že to nestihnú. A asi teraz je, že fakt to tento rok nebude dokončené. Takže asi to, že keď nie sú informácie z relevantných zdrojov, tak potom podliehame tomu, čo je. A nakoľko sú relevantné, si vieme spraviť sami. Takže asi 50 na 50. Takže vítam tento krok a hovorím, že mohol byť skôr. To je asi môj postreh. Ďakujem. Ďakujem. Faktická, pán poslanec Baco. Dobrý deň. Ja súhlasím s kolegom Medalom, že nie všetci majitelia sa zachovali tak, ako sa zachovali a nepreniesli úľavu na svojich nájomníkov. Za seba môžem povedať, že máme na Mirovom námestí dve nájomné zmluvy s dvomi rôznymi majiteľmi nehnuteľnosti a obidvaja majitelia pristúpili k tomu zodpovedne a preniesli túto úľavu na jednotlivé prevádzky. Či je tá úľava dostatočná, to je druhá vec. Tí, ktorí tak nespravili, bohužiaľ, nevieme ich nejakým spôsobom dotlačiť do toho, aby tak konali. A som rád, že sa tu otvorila aj myšlienka a rieši sa tu rok 2018 a hľada sa tu forma, ako aj v budúcom roku pomôcť týmto jednotlivým prevádzkam. A aj tento rok som podporil ten návrh, aby sa odpustili dane z nehnuteľnosti pre rok 2017 a ak príde návrh aj pre budúci rok, tento návrh má plnú moju podporu. Ďakujem. Pán poslanec Mičega. Ďakujem. Takže na záver by som chcel ešte teda, dovolím si upozorniť na jednu vec, že bol povedaný termín 30. apríl. Ja v tejto veci upozorňujem na jednu vec, že ak tam bolo použité slovo alebo spojenie výrazu, že dovtedy to má byť aj odozdané a skolaudované, len na upozornenie, aby potom aspoň čiastočne bolo povedané, že sme upozornili na to. Keď je tam 6 stavieb, tak ak sa nemýlim, tak tej, nazvem to generálnej, tej našej stavbe musí predchádzať kolaudácia tých predchádzajúcich 5. Aspoň minimálne tak sa domnievam, že ak sa skolauduje raz kanalizácia alebo voda napríklad, tak vtedy môžem kolaudovať vrch. Nemôžem skolaudovať vrch bez toho, aby som mal skolaudované niečo, čo je pod tým, kde hrozí teoreticky, ak teda samozrejme hovorím v reálii právnej. To znamená, že upozorňujem na tento fakt, aby potom nebolo povedané, že bolo to myslené nejako inak. To je jedna vec. Po druhé, ja by som si dovolil dať jednu otázku a netvrdím, že na ňu treba odpovedať hneď a teraz úplne v pohode, postačuje, ak by exekutíva odpovedala poslancom všetkým, ak teda bude vôľa odpovedať. Lebo ja by som si dovolil rozdeliť prípadné ešte ďalšie investície, neočakávané investície, aby som to spresnil. To znamená, zopakujem, neočakávané, ktoré by ešte teoreticky mohli vyvstať. Dovolil by som si ich rozdeliť na dve skupiny. Jedna skupina je tie, ktoré by som dal úplne ten punc tomu, že sú neočakávané. To je niečo, čo sa kopne ešte do zeme, nájde, čo nikto pri akejkoľvek vôli dnes nevie odhadnúť. A viem rešpektovať, že takéto veci môžu nastať, ale druhá vec sú tie v úvodzovkách neočakávané investície, ktoré by som žiadal, a to je tá moja otázka do budúcna, čo poprosím teda nachystať materiál alebo aspoň informáciu pre poslancov, či je to všetko, čo má ísť na námestie, čo dnešnému dňu sme schválili. Pretože ak sa pozriem, opätovne sa vrátim, pán viceprimátor, ak si spomínal, že sa bavíme o mobiliárii, kde sme schváľovali teraz tých 100 tisíc, že sú to stánky, že to nesúvisí priamo s námestím, tak áno, je tu napísaná tá položka, že to je 20 malých stánkov, dva veľké dvojstánky, jeden pre technické zázemie, to je suma 67 700 konkrétne. No, rešpektujem, len myslím, že ak by som to mal úplne nachystanú tú investíciu, a to teraz myslím úplne v dobrom, tak aj tento stánok v rámci nejakej debaty by tam mal byť už ošetrený. To znamená, to nie je ten typ investície nepredpokladanej. Toto niekto
použijem, zabudol možno dať minulý rok do rozpočtu. A tá zvyšná suma 32 300 k tomu mobiliáru do tých 100 000, to je reakcia aj na teba, pán viceprimátor. Ja neviem z tohoto, keď tu je napísané, že to je na zakúpenie mobiliáru na Nové námestie, tepelné plynové žiariče ešte budíš, skladacie koktejlové stoly ešte budíš, ale transportný vozík na stolíky budíš a vonkajšie odpadkové koše, mobilné zábrany, nožnicové nejaké rozkladacie prístrežky. Takže minimálne tie odpadkové koše, mobilné zábrany a takéto veci sú mobiliár, ktorý už dávno mal byť zahrnutý v rámci dodávky stavby, to je môj názor, pretože ako sú klasické lavičky, ako máme iné mobilné a prenosné súčasti mobiliáru, tak sú to aj tieto, ktoré sú tu uvedené. Takže pre mňa je to, aj keď nie možno, že to budú dodávať cesty Nitra, pre mňa je to klasické navýšenie námestia ako takého, možno v inej položke. Takže to je druhá vec. No a tretia vec, na to som vlastne upozornil, čo sa týka tých 6 stavieb, že treba nejakým spôsobom dosledovať, aby to fakt bolo skladované predtým. Ja poslednú poznámku k tomuto, ja len verím a ďakujem, že sme dostali túto informáciu aj my ako poslanci, mohli sme sa k nej vyjadriť, pretože je niečo iné, keď si človek pozerá na webe a má informáciu z webu, neoficiálne to nazvem, a iné, keď to je tu, je to tu povedané, čo je povedané tu, myslím, malo by platiť. Poprosím to, čo som hovoril o tých sumách nepredpokladaných, teda ak by mesto zaujalo stanovisko, a ja verím, že tá stavba bude dokončená v prospech mesta. Myslím, že všetci, čo sme tu, k tomu aj tak veríme. Ďakujem. Ja skôr, než požiadal ma prednosť o vystúpenie, tak ja musím povedať, že trošku mi to prípada naozaj, Miloš, že v každom proste riešení hľadaš problém. Naozaj. Stále. V každom riešení hľadaš problém. A tu sa bavíme, to prednosta doplní, o odpadkových košoch počas vianočných trhov a situácií, keď je na námestí veľké množstvo ľudí. To nie sú, to sú neni odpadkové koše v rámci stavby, ktoré sú tam 12 mesiacov, 24 hodín denne. To sú prípravy na zvládnutie odpadov pri vianočných trhoch, keďže už teraz, vďaka novej tej elektrostanici, bude oveľa väčší príkon elektrickej energie, s čím sme mali vážne problémy v minulosti a nemohli sme mať viacej stánkov, pretože elektrika nám vypadávala. Čiže táto rekonštrukcia nám umožní mať aj oveľa väčší počet stánkov, tým pádom oveľa väčší počet ľudí na námestí, tým pádom oveľa väčšie množstvo odpadu a tým pádom oveľa lepšie zabezpečovanie aj zbierania odpadu počas takejto akcie. Takže dávať do stavby rekonštrukcie námestia odpadkové koše počas vianočných trhov je nelogické a nemožné. Čiže prosím, keby sme naozaj, buď si to poriadne teda prečítali, alebo sme sa normálne predtým zavolali si a porozprávali o tom, čo to má znamenať. A nie je tu počúvať o tom, že podľa teba to malo byť v tom projekte a navyšujú sa peniaze za projekt, keď sa bavíme o odpadkových košoch počas vianočných trhov, lebo budeme mať viacej elektriky, viacej stánkov a viacej ľudí na námestí. A prednosta. Idem prajem všetkým. Presne, ak povedal primátor, ja som chcel iba doplniť to, že v tej zmene rozpočtu, ktorú ste dostali, na čo sa teraz stále odvoláva pán poslanec Mičega, je jasne napísané program 9 kultúra. A v tom je potom podprogram 2 organizácie kultúrnych aktivít. Celý ten mobiliár je na organizovanie kultúrnych podujatí a je to tam aj rozpísané presne, ja nebudem to celé čítať, prečítam len ten začiatok. Zakúpenie mobiliáru na Nové námestie, tepelné plynové žiariče, skladacie koktejlové stoly, transportný vozík na stolíky, vonkajšie odpadkové koše, mobilné zábrany, nožnicové rozkladacie prístrežky, skladacie exteriérové stoličky, transportné vozíky na stoličky, exteriérové lavičky bez operadla. To sú všetko veci, ktoré kultúra potrebuje využívať počas kultúrnych podujatí.
Keď ste boli teraz napríklad aj pri podujatí, ktoré bolo teraz nedávno pri Trenčianskej bráne, tak ste jasne videli, že tam potrebujú stolíky, prístrešky, aj odpadkové koše, ktoré sú prenosné a podobné veci. Čiže celých tých 114 tisíc ide len na takýto mobiliár, ktorý sa bude využívať nielen na námestí, ale bude sa využívať pri organizovaní akýchkoľvek kultúrnych podujatí. Takže by sa to vôbec nemalo spájať s Mierovým námestím a jeho rekonštrukciou. Ďakujem. Ďakujem. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Pán sa Zmiček a faktická. Ja už ale, už to je, ja ukazuje mi, že štvrtý príspevok v rade, čiže už... Takže nech sa páči. Pustený. Dobre, ďakujem. Ďakujem za dovysvetlenie. Pán prednosta, samozrejme, že ja čítať viem, však ako veď som to z toho čítal, z toho materiálu, čo ste povedali, ja len vravím o jednej veci. A trvám na tom a... Dobre, no dneska je to nepredpokladané, takéto doteraz nerozpočtované. Zajtra to bude prekrytie niečoho. Pozajtra to bude... Do tretie niečoho. Ja upozorňujem iba na jednu vec, že je to v rámci námestia, je to 114 či koľko tisíc, ja hovorím 100, ktoré sa tam navyšujú a upozorňujem na to, že to je typ výdavku, ktorý sa dal predpokladať. To znamená, že niekto, keď v tej kultúre chcel dať niečo na takéto mobilné, tak toto mohol predpokladať. A keď to nevedel, tak upozorňujem na to, že ak niečo takéto ešte hrozí, tak to treba identifikovať, blíži sa rozpočet. A o ničom inom ja nehovorím. Ja nevravím o tom, že veď som jasne hovoril, že keď tu je mobilný altánok, tak ja nevravím, že to je súčasť stavby ako takej. Pre mňa je to raz investícia do námestia, je to tu tak uvedené, že to je na námestie. A o ničom inom som nehovoril, takže toľko ďakujem. My sme iba hovorili o tom, že obrovská stavba rekonštrukcie Mierového námestia ako kapitálový výdavok za 3 milióny 100 tisíc, ktorý zahŕňa to, čo tu vidíte, nijako nesúvisí s tým, že keď najbližší vianočné trhy príde na námestie 70 tisíc ľudí, tak z toho vyplynie, že bude treba ešte niečo dokúpiť, aby sme sa nejakým spôsobom vysporiadali s návštevnosťou a tak ďalej. Veď bežný chod mesta, požiadavky ľudí a vyplývajúcich vecí zo životného fungovania mesta nepleďme, prosím vás, s investičnou akciou rekonštrukcie námestia a nehovorme pre Boha živého, že do rekonštrukcie Mierového námestia máme dávať mobiliár typu prenosné vozíky alebo koše počas kultúrnych akcií. Veď to vôbec spolu nesúvisí. Však ja to nechápem. Pán ten zbáhnu. Nech sa páči. Pardon, ja som sa nehlásil, ale využijem teda túto moju technickú možno nešikovnosť. Ja som veľmi rád, že tá informácia o tom, že ten posun termínu je vonku, možno to trošku odojme tlak aj z toho realizátora a bude sa môcť viacej nejak sústrediť na tú svoju prácu. A ja by som možno ešte aj v súvislosti s týmito skutočnosťami poukázal na to, že ja by som možno osobne nevidel ani ten 30. apríl ako nejaký životne dôležitý termín a keď tam bude aj mesiac posun, tak stále to vnímam, ako keď to bude na prospech veci, bude to pozitívna vec, lebo tá kvalita toho námestia nám to potom, toho priestoru a tých celej atmosféry námestia sa nám to vráti. A ešte jedna posledná veta. Určite by som ešte poprosil, či by nebolo možné pouvažovať nad tým, že v prípade, že nastanú nejaké komplikácie na tej časti, ktorá má byť hotová do vianočných trhov, či by nebolo rozumné uvažovať o tom, že vianočné trhy tohto roku by sa uskutočnili na Štúrovom námestí, kde máme mobilnú ľadovú plochu, kde tá atmosféra tých trhov môže byť možno trochu iná, ako býva klasická tu na námestí. A bude to možno aj... Ak by sa takéto rozhodnutie udialo, tak je to možno jednoduchšia
príprava pre všetkých zúčastnených, či už stánkárov, či ľudí z mesta, ktorí to organizujú, a možno aj pre tú stavbu. Čiže s tou víziou toho časového stresu, ktorý tu môže nastať, by som možno aj toto nejaké, tento tlak odňal zo všetkých zúčastnených a navrhoval by som presunutie vianočných trhov na Štúrove námestie a prilahlé plochy. Lebo mnoho kultúrnych akcií bolo tento rok na náhradných plochách a myslím si, že niektoré tie plochy sa ukázali možno aj, čo sa týka kapacity, výhodnejšie na niektoré podujatia ako tie, ktoré sme boli zvyknutí doteraz. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán viceprimátor Forgáč. Ďakujem pekne. Ja chcem všetkých ubezpečiť a ešte raz zadeklarovať, že mobiliár, ktorý tu tak dlho riešime, bude naozaj samostatnou akciou, bude súťažený s týmto cesty Nitra ako dodávateľ stavby. Rekonštrukcia Mierového námestia nemajú nič spoločné. A ja ďakujem za všetky názory, aj ich rešpektujem. Vo všeobecnosti, aby to nebolo osobné, si dovolím jednu poznámku. Napriek tomu, že sa niekto rozhodne, že to, čo prezentuje, je proste fakt a nepríjma argumenty a nechce počúvať argumenty, naďalej si proste tvrdí o tom, čo je presvedčený. Ja chcem poprosiť všetkých kolegov z Mestského úradu, aby sme naďalej trpezlivo nejakým spôsobom edukovali a argumentovali, aby vás to neznechutilo. Ono to má význam, najmä preto, lebo to počujú aj ostatní ľudia. Ja som predtým vlastne vyhodnotil situáciu presne tak, ako bola povedaná asi 10 krát v rámci diskusie, takže k tomu sa už nebudem vracať. Jedna poznámka k tomu, že koordinácia všetkých stavieb je tu 6 investorov, 6 stavieb, 6 dodávateľov. Je koordinovaná spôsobom takým, že prebiehajú spoločné kontrolné dni. A harmonogram, ktorý bude zverejnený, je vlastne výsledkom súčinnosti všetkých týchto stavieb. To znamená, že keď sa garantuje nejaký termín zo strany zhotoviteľa, nášho zhotoviteľa v tomto prípade, tak je to odsúhlasené a odobrené všetkými stavbami. Nie je to výstup od ciest Nitra, o ktorom ostatní nevedia. Ďakujem pekne. Ďakujem. Končí možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam hlasovať o uznesení. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie prednesené informácie o stave rekonštrukcie Mierového námestia v Trenčíne. Prosím, hlasujte. Za 19 konštatujem, že tento návrh, toto ste zobrali na vedomie. Chcem sa vás spýtať, budeme ďalej pokračovať, alebo vyhlásim prestávku na obed. Chcem sa s vami poradiť, prosím. Nie, majetkové prvody idú až potom. Čiže sú dve možnosti, buď to dotiahneme ešte do majetkových prevodov a teda pred majetkovým prevodom vyhlásim prestávku, alebo vyhlásime teraz. Chcem sa s vami poradiť, že nechcem dávať návrh. Ako to vidíte? Ešte máme pokračovať, alebo... Dobre, tak ešte teda poďme ďalej a dobre, takže návrh na bod číslo 8, návrh VZN číslo 13, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 10 o dočasnom parkovaní motorových vozidel na vymedzených úsekoch miestnych komunikácií na území mesta Trenčín. Tento materiál ste dostali ako v návrhu. Veľmi podrobne sme sa vám snažili ho vysvetliť, informovať vás o tomto návrhu, čiže ja v tejto chvíli otváram diskusiu k tomuto návrhu. Nech sa páči. Pán viceprimátor Forgáč.
Ďakujem pekne. Vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi predložiť pozmeňujúci návrh. V súlade s článkom 7 odsekom 2 aktuálne platného a účinného VZN 10/2016 má na vydanie parkovacej karty nárok žiadateľ, ktorý nemá v deň podania žiadosti o predaj niektorej parkovacej karty s výnimkou parkovacej karty návšteva pásma voči mestu evidovaný daňový nedoplatok. Pri fyzických osobách 160 eur, pri právnických osobách 1600 eur. Vzhľadom k tomu, že dochádzalo pomerne často k tomu, že dlžníci svoje nedoplatky uhrádzali iba do takej hladiny alebo do takej úrovne, aby mali nárok na vydanie parkovacej karty, teda napríklad pri fyzických osobách na výšku nedoplatku 159 eur, navrhujem nasledovný pozmeňujúci návrh. Do VZN číslo 13/2017 sa doplňa nový odsek 7, ktorý znie. V článku 7 sa odsek 2 nahrádza novým znením nasledovným. Odsek 2. Na vydanie parkovacej karty podľa odseku 1 písmena A až H tohto článku má nárok žiadateľ, ktorý nemá v deň podania žiadosti o predaj niektorej parkovacej karty evidovaný voči mestu Trenčín žiadny nedoplatok na miestnych daniach a alebo poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Podanie žiadosti o vydanie parkovacej karty podľa odseku 1 písmena A až H tohto článku nie je po úhrade nedoplatku vylúčené. Za druhé, doterajšie odseky 7 až 19 VZN číslo 13/2017 sa označujú ako odseky 8 až 20. A za tretie, v doterajšom odseku 10 VZN číslo 13/2017 sa za text s výnimkou vymedzenia pojmu držiteľ vozidla podľa článku 1 odseku 2 písmena L vkladá nový text nasledovne ustanovenia článku 7 odseku 2. Návrh znenia VZN 10/2016 vyznačením zmien tvorí prílohu môjho pozmeňovacieho návrhu. Predkladám ho tak, ako bol podaný písomne. Ďakujem pekne. Ďakujem. Teraz neviem, či to faktická alebo normálny príspevok, sú dve prihlásenia. Faktická, takže pán poslanec Miček a faktická. Ďakujem. Ja som sa chcel opýtať, nie je to priamo súčasťou nejakého materiálu, čo sa týka VZN, ale má to priamy vplyv na to VZN. Chcel som sa opýtať, akým spôsobom bude zabezpečená vykonateľnosť VZN 10 vrátane jeho zmien a dodatkov v prípade, ak dojde k takej situácii, aká bola túto zimu, to znamená jednoducho, že napadne sneh. A teraz sa nebavím o kalamitnej situácii, ktorá nastane, že napadne sneh a deň, dva sa odhrnie. A bavím sa o tom, že boli úseky ciest a miestnych komunikácií, ktoré neboli odhrnuté vôbec, až dokedy sa neroztopil sneh. Takže moja otázka znie, akým spôsobom bude zabezpečená vykonateľnosť v prípade, ak nebude toto VZN vykonateľné. Ďakujem. V rámci, pokiaľ nebude kalamita, to znamená, že nenapadne veľa snehu a bude problém s nejakým časom, tak budeme fungovať podľa normálneho zimného operačného plánu. Ale pravda je ďalej taká, a to hovorím teraz za seba a môj názor, prosím, osobný, že keď som bol teraz nedávno na pracovných rokovaniach v rámci komunálu v Zürichu, alebo som sa rozprával s ľuďmi z úradu z Prahy, alebo z iných miest, tak mi proste povedali, že, a ja spýtal som sa ich na to, ako riešia takéto situácie, tak oni proste povedali, že 100% vždy a naraz všetko sa nedá vyčistiť, tak ako si každý predstavuje. Takže tie mesta vždy robia všetko, čo treba, ale samozrejme, keď príde k situácii, kedy sú aj nadľudské sily, tak sa funguje normálne, podľa normálneho režimu bežne, sú s počasím a
nerobia sa žiadne problémy ani nič podobné, pretože je to reálne vyhodnotenie tej situácie, aká tam je. Čiže v rámci bežnej zimnej údržby budeme robiť všetko preto, aby sme pri zimnej údržbe splnili všetky cesty a vyčistili všetko tak, ako máme. A situácie, ktoré potom prídu, budeme riešiť operatívne, ale toto je bežný pohľad na vec. Sú veci, ktoré v živote nevieme, chvála Pánu Bohu, ako ľudia ovplyvniť. Ďakujem, ak dovolíte. Návrh VZN číslo 13/2017, ktorým sa mení a dopĺňa VZN číslo 10 o dočasnom parkovaní motorových vozidel na vymedzených úsekoch miestnych komunikácií na území mesta Trenčín. V súlade s paragrafom 6 odsek 3 zákona číslo 369/10 zbierky o obecnom zriadení z neskorších predpisov bol návrh VZN číslo 13/2017, ktorým sa mení a dopĺňa VZN číslo 10/2016 o dočasnom parkovaní motorových vozidiel na vymedzených úsekoch miestnych komunikácií na území mesta Trenčín, ktorý je predmetom dnešného rokovania mestského zastupiteľstva zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a internetovej stránke mesta najmenej 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva o návrhu nariadenia. Dňom zverejnenia návrhu nariadenia začala plynúť najmenej 10-dňová lehota, počas ktorej mohli fyzické osoby a právnické osoby uplatniť pripomienky k návrhu nariadenia v písomnej forme elektronicky alebo ústne do zápisnice na mestskom úrade. K návrhu VZN číslo 13/2017, ktorým sa mení a dopĺňa VZN číslo 10/2016 o dočasnom parkovaní motorových vozidiel na vymedzených úsekoch na miestnych komunikácií na území mesta Trenčín. Zákonom stanovenej lehote neboli uplatnené pripomienky fyzických osôb a právnických osôb v zmysle paragrafu 6 odsek 4 zákona číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení z neskorších predpisov. Ďakujem pekne. Nech sa páči druhá faktická, pán poslanec Mičega. Ďakujem. Chcel som sa potom opýtať ďalšiu vec. Je tu doplnené pásmo F. Jeho účinnosť je v VZN uvedená. Opätovne sa chcem opýtať tu, že či bude zabezpečené, že to pásmo F bude dokončené a stavebno-technické prispôsobené tak, ako má byť. To znamená, že či tá stavba bude užívania schopná a z hľadiska tohoto VZN možno ho tu zapracovať, toto parkovisko. Ak teda áno, a bavíme sa tu o nejakej stavbe, ktorá je v režime predčasného užívania, alebo minimálne na to F-ko sa treba dostať cez stavbu železníc, tak sa chcem opýtať potom, akým spôsobom sa naloží s parkoviskami vedľa krytej plavárni. A ďalšiu vec som chcel, aby som si to úplne ozrejmil, a to je taká tá jedna základná. V rámci vylepšenia situácií dopravy v meste a komfortu obyvateľov ideme zaviesť platené parkovanie non-stop aj na Sihoti pásme G a H už máme. To znamená, otázka znie, po odbornej stránke sa chcem opýtať, čo viedlo k tomu, toto zastupiteľstvo, keď dostane takýto materiál, čo viedlo k tomu odborníkov, aby takýto spôsob zaviedli v pásme G, keď, ak sa nemýlim, je tam jeden z najväčších problémov, práve opačne, je tam problém do obedu. Potom ďalšiu vec dávam do pozornosti. Neviem, akým spôsobom budeme riešiť. Nie, dávam teda toto kvôli časovému. Ďakujem. Ja teraz požiadam o hlasovanie, aby mohla vystúpiť pani Iveta Marčeková. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Takže pani Marčeková, nech sa páči, poďte sa prosím vyjadriť k tej druhej otázke. Ja len k tej prvej. Ja ti odpoviem písomne, budem mať rokovanie kvôli modernizácii železničnej trate. Ten plán je najmä tú zónu okolo Koliby na Mládežníckej, teda okolo bývalej Koliby, dostať do takého stavu, aby bolo bez problémov užívania schopné, to znamená aj vyasfaltovať, aj teda vyrobiť to tak, aby to bolo v poriadku. A čo sa týka
plánov na parkovanie pri krytej plavárni, tak tam zatiaľ je predpoklad, že z toho urobíme v úvodzovkách také záchytné parkovisko, kde teda bude parkovanie zadarmo s tým, že teda kto bude sa chcieť dostať do mesta, tak bude môcť tam zaparkovať pri krytej plavárni zadarmo. A i s tým, že plánujeme potom neskôr tam osadiť rampy a dať tam časové obmedzenie 10 hodín, aby sme zabránili teda nejakým odparkovaniam vrakov alebo niekoho, kto by to tam využil a dal tam auta, ktoré tam v podstate nechajú len tak voľne, keďže to je zadarmo, takže potom bude časové obmedzenie, že 10 hodín zadarmo a po 10 hodinách potom by sa platilo. Nech sa páči, pani Marčeková. Dobrý deň. K návrhu predĺžiť dobu spoplatnenia v pásme C a v pásme G sme pristúpili po dlhších úvahách na základe zohľadnení požiadaviek občanov, ktoré boli asi takého rázu, že v podstate mám regulované parkovanie do 6. hodiny, mám zakúpenú parkovaciu kartu, ale táto mi je na nič, keď po 6. aj tak prídu ľudia, ktorí kartu nemajú, zaparkujú pred domom a ja s tou kartou nemám kde parkovať. To bola situácia Soblahovskej, okolie Olbrachtovej, okolie Dlhých Honov, okolie Hurbánovej ulice a tak ďalej. A ak si dobre pamätám, pán Mičiga, ja vám teda tak nejak na pozadí mi ide váš názor, ktorý bol prezentovaný na nejakej komisii, že čo teda sledujeme tým spoplatnením do 6. hodiny, keď zrovna napríklad penzión na Hurbanovej ulici, prídu tam ich návštevníci a takisto títo tam parkujú po 6. hodine večer. Hej? Čiže aj penzión Hurbanová je jeden z tých, ktorí využívajú parkovanie po 16. hodine, po 18. hodine bezplatne. Tieto dôvody inak boli vysvetľované aj na komisii dopravy, keď bolo toto VZN predkladané komisii dopravy a životného prostredia. Ďakujem veľmi pekne pani Marčekovej za vysvetlenie. Končí možnosť vystúpiť v diskusii. Prichádzame k hlasovaniu. Ja som ukončil diskusiu. Lebo sa tam nikto neprihlásil. Ja som ukončil diskusiu tým, že nebol nikto prihlásený. Ale pardon, ja som sa pozrel na... Povedal som, že ďakujem pani Marčekovej a nikto nebol prihlásený, tak som ukončil diskusiu. Mimochodom, stalo sa mi to tu už asi tretíkrát a predtým som to urobil, že keď som začal hovoriť, že končím diskusiu, tak sa počas toho, že končím diskusiu, niekto prihlásil a ja som nechal pokračovať. A kľudne som mohol povedať, prepáčte, už som sa vyjadril, že končím diskusiu. Nerozumiem, prečo ste neprihlásili oveľa skôr. Robíte to tak, že keď začnem hovoriť, že končím diskusiu, lebo tu nikoho nevidím, tak počas môjho toho, že končím diskusiu, sa začnete prihlasovať. Tak ja v tejto chvíli využijem svoje právo predsedajúceho a skončil som diskusiu. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána viceprimátora Forgáča najprv k tomuto bodu, takže prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 14, proti 1, zdržali sa 4. A konštatujem, že pozmeňovací návrh ste prijali. Teraz dávam hlasovať o uznesení, tak ako bolo predložené, aj so schváleným pozmeňovacím návrhom. Prosím, hlasujte. Za 14, zdržali sa 4, nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem pekne. Ja sa teda ešte raz teraz pýtam, že či nevyhlásime prestávku na obed hodinovú do pol druhej. Takže dávam návrh na vyhlásenie prestávky hodinovej do pol druhej a prerušujem zastupiteľstvo, ak to schválite, takže prosím, hlasujte.
Za 17 nehlasovali 2, ja konštatujem, že prestávku do pol druhej ste schválili, takže o pol druhej pokračujeme v rokovaní mestského zastupiteľstva. Ďakujem.